ráno, milí televízni diváci. Máme pondelok. Áno. Mnohým sa ťažko vstáva. A tak sme si povedali, že rozhýbeme celé Slovensko. Koľko to už je? To už budú nejaké 3 týždne asi s najväčšou pravdepodobnosťou. V polovičke februára sme to odštartovali. Áno, čo pondelky a piatky, ale vlastne aj nielen tie, ale aj medzi týmto obdobie sa venujeme veľmi intenzívnym pohybovým aktivitám. Aj u nás v Teleráne máme veľmi pekný projekt Hybca a chceme zapojiť komplet celé Slovensko, o tom budeme dnes rozprávať. Ale... Áno, a budeme k tomu aj dobre variť. To som to chcela povedať, že keď sa už hýbeme, tak aj dobre papáme a hlavne zdravo papáme. Áno. A čo je dôležité, ideme vykurovať. No a budeme rozprávať o rôznych spôsoboch vykurovania, napríklad aj propán-butánové fľaše zohrávajú svoju úlohu, ale kde môže byť nebezpečenstvo? Kde môže byť nebezpečenstvo v prípade propán-butánových fľaš, respektíve, aby ste si nepomýlili LPG a propán-bután, o tom budeme rozprávať v dnešnom Teleráne. A keďže máme pondelok a nechceme začať zlými správami, tak sme si povedali, že pre vás vytiahneme z nášho veľkého mešca televízie Markiza, hlavne Telerána, že budeme rozdávať dnes, tento deň, 2000 eur na telefóne. Takže sledujte, vstávaj a vyhraj heslo dňa a 2000 eur môže byť vašich. Dobré ráno. Príjemné ráno aj odo mňa krátko po 6:00. Pozrite si prvé ranné televízne noviny. Na východnom Slovensku je veselo minimálne školákom, pretože sa začínajú jarné prázdniny, aj keď ten začiatok nebude veľmi príjemný, pretože meteorológovia vydali výstrahu 1. stupňa pred dažďom vo všetkých krajoch s výnimkou bratislavského a trnavského. No a teraz poďme do zdravotníctva. Šetriť chcú aj na plienkach. Všeobecná zdravotná poisťovňa oznámila, že škrtať bude aj na dietách. Medzi možnými úspornými opatreniami, o ktorých sa má diskutovať, sa spomína aj vyradenie viacerých zdravotníckych pomôcok, ako postele, plienky či pomôcky na osobnú hygienu. Zdravotné poisťovne by ich tak pacientom nemuseli preplácať. Týkať sa to môže aj preplácania niektorých potravín, zníženie úhrad v prípade diét, takže by si 30% z ceny hradili pacienti, by prinieslo úsporu 3 milióny eur. Štátna poisťovňa chce, aby sa uvažovalo o zrušení možnosti uzatvárať zmluvy so zariadeniami sociálnych služieb a preplácať v nich ošetrovateľskú starostlivosť sestier. Horskí záchranári majú za sebou náročný víkend. 8 hodín bojovali o život 2 Poliakov. Jeden uviazol medzi skalami a druhý bol po 100-metrovom páde v kritickom stave. Poliak Michal sa v Tatrách druhýkrát narodil. Vietor bol taký silný, že nás zrážal k zemi. Museli sme počas tých silných nárazov láhnuť na svách a čakať, kým to prejde. A v tých slabších porivoch bola možná chôdza, potom zase láhnuť. A toto bol vlastne náš postup, ktorý bol taký plazivo chodivý. Od momentu zostupu až doteraz si nepamätám nič. Hovorí Michal, ktorý má za sebou prvé vyšetrenia v popradskej nemocnici. Vie, že pád do prázdna nasledoval potom, ako sa snažil uvoľniť zaseknuté lano. Je presvedčený, že ak by nespadol do snehu, ale na skaly, už by sme o ňom hovorili v minulom čase. Bardzo chciałbym podziękować Horskej službe. Chcem sa poďakovať Horskej službe za to, že nám prišli pomôcť, aj keď podmienky boli ťažké a sami riskovali svoje životy a zdravie. Pozrime sa aj do sveta. Papuu Novú Guineu zasiahlo zemetrasenie s magnitúdou 6,5. K otrasom došlo nedaleko ostrova Nová Británia v hĺbke 28 kilometrov. Správy o škodách sa zatiaľ neobjavili a príslušné úrady neočakávajú ani ničivú tsunami. Severná Kórea odpálila 4 balistické strely, z ktorých 3 dopadli do výlučnej ekonomickej zóny Japonska. Niekoľko zakázaných balistických rakiet malo preletieť asi 1000 kilometrov. Nová severokorejská raketová skúška má byť zjavným protestom proti prebiehajúcim spoločným vojenským cvičeniam Južnej Kórey a Spojených štátov amerických. No ja už som čo to z počasia naznačila, ale podrobnosti má pripravené Mirka. Pekné ránko. Dobré ráno všetkým. Ak vás náhodou bolia kĺby, tak to je preto, že prichádza zmena počasia a ona už v podstate v noci prišla, aj keď sa to tu v Záhorskej Bystrici nezdá, kde teda nám neprší a obloha je celkom ešte v pohode, tak od Nitry na východ v podstate všade prší. Dnes si určite nezabúdajte dážniky, po celý deň bude oblačno až zamračené, na mnohých miestach sa očakávajú dážď alebo prehánky zhruba od 900 metrov snehové. No a to ustávanie zrážok nastane až k večeru na západe. Denná teplota vystúpi na 7 až 12 stupňov, na sever
bude od 3 do 6, no a ešte chladnejšie bude na horách. V nadmorskej výške 1500 metrov má byť len -1 stupeň. Vietor bude fúkať prevažne od západu rýchlosťou do 25, v nárazoch ojedinele do 45 km za hodinu. No a bio bude po celý deň na 3, čo je mierna záťaž. Aktuálne v Poprade 2 stupne, tam je najchladnejšie, najteplejšie máte v Kamenici nad Cirochou, kde je 9 stupňov, čiže všade sú teploty plusové. No a ako som už povedala, zhruba od Nitry na východ všade dážď. Dáždniky si určite nezabudnite. Ideme na šport dnes s Martinom. Martin, dobré ráno ti želám. Ďakujem veľmi pekne, všetkým dobré ráno. Na víkendovom atletickom halovom európskom šampionáte v Belehrade skončil Ján Volkov v behu na 60 metrov na fantastickej striebornej priečke. Vo finále výšky mužov obsadil Matúš Bubeník 5. miesto. Cez víkend si v slovinskej Krajinskej Gore rozšíril rakúsky lyžiar Marcel Hirscher svoju zbierku kryštálových globusov. V sobotu si vybojoval veľký za celkový triumf vo svetovom pohári, aj malý v hodnotení obrovského slalomu. V nedeľu si zabezpečil ďalší, tentoraz v slalome. Stačilo mu na to aj 4. miesto. Zvíťazil jeho krajan Mat, druhý skončil Talian Gross, tretí Nemec Neureuter. Slovák Matej Falác sa do druhého kola neprebojoval. Fortuna Liga má za sebou 22. kolo. Šláger sa hral v Podbrezovej, kde tretí tým ligy privítal lídra zo Žiliny. V prvom polčase sa najskôr presadil Hlohovský, ktorý nacentroval loptu do 16 a tá skončila v sieti. O necelú minútu bolo vyrovnané. Po spolupráci s Kochanom skóroval Turňa. Na začiatku druhého polčasu sa do listiny strelcov zapísal Bernardino. O deľbe bodov po remíze 2-2 rozhodol vlastenec Kochana v 75. minúte. Na vedúcu Žilinu stráca v tabuľke Slovan Bratislava 7 bodov. Belasi si na svojom štadióne poradili s Michalovcami 3-1. Za domácich strelili góly Priškin, Sumach a Čavrič. Za hostí Kušta. V zámorskej NHL sa hralo 7 stretnutí. Do bojov v nich nezasiahol ani jeden slovenský hokejista. No a Minnesota zostal na prvé miesto západnej konferencie a celkovo je v lige druhá. Na Washington stráca 5 bodov. Zo športu to je všetko. Pekné ráno. Úmyselne, pretože budeme rozprávať o projekte Tvoja tvár znie povedome a ich máte šancu okrem iného tam veľmi intenzívne vidieť, ale budú aj baby, nebojte sa, budú aj baby. No, dúfame, že vás rozhýbali, pretože aj toto je nosná téma dnešného Telerána, okrem iného, ale ideme vykurovať. Áno, ale trochu inak. No, trochu inak, tie spôsoby vykurovania alebo zabezpečovania, aby u vás doma bolo teplo, sú rôzne. Jednou z nich je napríklad aj používanie propanbutánu a aj vo fľašiach, napríklad propanbutánových fľašiach. A s Marošom Beťákom, ktorý je predsedom Združenia LPG spoločnosti, sa budeme rozprávať o bezpečnosti. Len možno taká otázka, ako veľmi je rozšírené vykurovanie propanbutánovými fľašami, respektíve tým obsahom na Slovensku? Tak to povedzme, že pred plynofikáciou bola plynová fľaša asi v každej domácnosti. Dnes je to stále dosť rozšírené. Ľudia často dokurujú alebo varia na týchto fľašiach. Čiže na tých dedinách. V mestách to až tak není, možno tí, čo sú záhradkári, tak tam áno, ale na dedinách každá na domácnosť to má. Čiže je to mobilný zdroj tepla napríklad a energie vo všeobecnosti. Presne tak. No lenže my Slováci sme trošku takí špekulanti a vlastne si takéto bomby aj vlastne plníme na benzínových pumpách. Je to bezpečné? No,
To slovo bomba, pokiaľ si človek kúpi fľašu, ktorú pred ním naplnia na tej benzínovej pumpe, tak vtedy môže to byť bomba. Inak to voláme odborne plynová fľaša alebo tlaková nádoba. Vo všeobecnosti sú bezpečné. Nelegálne naplnené na tej stanici, to už bezpečné nie je. Čiže keď niekto príde, aby sme to vysvetlili úplne, že netlačia do toho benzín alebo diesel, ale sú jednoducho stojany z LPG, ktorý sa za normálnej okolnosti používa samozrejme na pohon automobilov, čo je úplne v poriadku, len LPGčko nepatrí do týchto propan-butánových fľaš. Je to teda tak? Tak. Podstatné je to hlavne ten spôsob toho naplnenia. Fľaša, ktorá je bezpečná, je naplnená zariadeniami, ktoré sú na to certifikované a schválené. Na tej pumpe je iný mechanizmus naplnenia. Tá fľaša môže byť preplnená. Normálne sa plní na 85%. Na tej pumpe nevie, koľko je 85%. Naplní ju na 100. A tým, že to je kvapalina, ktorá sa teplotou nejako rozťahuje, človek si donesie tú fľašu domov a môže vzniknúť... že dobre, že ušetril napríklad. Ani to nie je až také lacné práve, že? Až tak neušetrí, len nevedia možno ľudia. Je to možno jednoduchšie. Čiže donesie ju domov a tam môže vzniknúť to nebezpečie, že ju buď roztrhne alebo vznikne nejaký únik. A čo robiť teda, keď ste spomínali únik, keď zistím, že mi uniká? Čo mám robiť? Tak treba možno dodržať také zásady toho bezpečného používania fľaš. V prvom rade fľaša by mala byť na vetrateľnom mieste. V žiadnom prípade by nemala byť niekde v pivnici alebo blízko otvoreného ohňa. Ak by náhodou sme mali podozrenie na únik, úplne jednoduchá metóda, namiedlim si ruky mydlovou vodou jarovou a skúsim popri ventile, že či uniká. Či bublinkuje. Áno, či bublinkuje, presne tak. Ak by náhodou bublinkovala, treba ju dať von na otvorené priestranstvo a zavolať dodávateľovi a on už povie inštrukcie alebo požiarníkov. Dobre. Únik to už je také worst case scenáriu alebo najhorší prípad, ale ako ja zistím, že naozaj tá fľaša bola odborným spôsobom naplnená? Lebo tie fľaše v zásade akože môžu byť obúchané, čo je úplne v poriadku, lebo stále plnia svoju úlohu a funkciu. Samozrejme. Ale ako viem, že teda dobre, nenaplnil to nejaký Pakša metlák, len tak tiež na benzínke, však nebol som pri tom. Nemám šajnu, tak ako sa presvedčím, že je to OK? Presne tak. Čiže v prvom rade vyhnem sa tomu, čo som vravel, že predo mnou, ak to niekto naplní, v žiadnom prípade ju nechcem. Ďalej sú tam, na každej fľaši sú bezpečnostné prvky. Tie bezpečnostné prvky sú buď táto fólia, tá vlastne hovorí o tom, že ten ventil je neporušený. Ďalej je tam taká výsačka s informáciami. Podstatné veľmi je, že ten výrobca na týchto všetkých prvkoch uvádza svoje logo, alebo svoj názov. Ak napríklad uvidím tú fľašu, ktorá je napríklad pretrená, no tak to je už absolútne podozrivé. Čiže treba sa pozrieť na to, aby bola plomba, môže byť buď takáto fóliová, alebo býva tu taká plastová a má tu byť taká výsačka s bezpečnostnými údajmi. Okay. Hlavne, ak napríklad vzniká v praxi, že tie plomby sú bez nápisu, prečo by dodávateľ dával bez nápisu? Čiže je to také podozrivé. Treba pozrieť, že či názov fľaše je rovnaký, ako sú tie plomby. S Marošom Beťákom, milí priatelia, sa môžete na túto tému bezpečnosti a propan-butánových fľaš, spôsobu plnenia a tak ďalej rozprávať na telefónnom čísle 026 827 4456. Nech sa páči, ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme. No, Tomáško, ahoj, pekné dobré ráno ti želáme. Dúfam, že si sa dobre vyspal. Presne na to, aby si nám povedal viac. Bolo mi teplo, to je dôležité. A nepoužil som takúto bombu, takže nemusel som sa báť a mám tu radu pre ľudí, ktorí možno chcú ušetriť a boja sa možno niečoho takéhoto, používať niečo takéto. Na internete vo veľkom ľudia šíria, že ako vlastne zohriať svoje obydlie, svoj príbytok tak, aby ste ušetrili. Napríklad taká rada, že sprchujte sa s otvorenými dverami, kúpeľňovými, ale aj tými z sprchového kúta. Vraj, že to teplo, ktoré uniká z tej horúcej sprchy, ktorú si dávate, dokáže výrazne pomôcť tomu, aby ste zvýšili teplotu svojho príbytku. Ďalej, veľmi zaujímavá rada je napríklad to, že ak máte stropný ventilátor, čo nie sú až také bežné veci u nás, ale predsa len objavia sa, tak počas zimných mesiacov by ste mali obrátiť tú vrtuľu tak, aby sa točil opačným smerom. Spôsobí to totižto to, že on začne ten teplý vzduch tlačiť späť dole do miestnosti, kde sa nachádzame aj my, keďže chodíme po zemi. No a potom ďalšia napríklad veľmi obľúbená rada internetových náčencov, ktorí hovoria, že ako si vyhriať svoje obydlie a ušetriť pritom je použiť klasickú sviečku alebo kahanček a potom hlinený kvetináč.
a dokážete si vyrobiť takéto ohrevné teleso. Neviete si predstaviť, ako veľmi to pomáha. Stačí vám pár takýchto vecí a dokážete si vyhriať za veľmi malý peniaz celú miestnosť. Takých 50-60 kúskov a obývačka. Nie. Práve, že hovorí sa, stačia ti 2-3 a vyhrieš celkom veľkú miestnosť. Takže ono sa to nezdá, ale pomáha. Ale môže pomôcť. Super, Tomáško, ďakujeme veľmi pekne. Toto bola téma doplnková k tej, o ktorej sme sa rozprávali, ale máme aj celoránku, ktorú môžu nejakým spôsobom s sebou komunikovať naši diváci? Presne tak, keďže Mirka nám dnes bude variť výborné zdravé jedlá, tak my sa opýtame na niečo úplne odlišné. Budeme sa pýtať na nezdravé jedlá a budeme sa pýtať našich divákov na to, že ktoré nezdravé jedlá sú tie, bez ktorých si nevedia predstaviť svoj život. Takže napíšte nám, budeme radi. Mňam. No, uvidíme. Tvoje nezdravé jedlo je ktoré? Moje? Keď sme sa rozprávali o celoránke, tak Zuzka tak spontánne povedala hranolky. A ja si myslím, že hranolky asi fakt, to by som asi bol veľmi nerad, keby mi niekto chcel zakazovať. OK, ja ale ani klobása. Aj A klobása je dobrá zeleninka napríklad, podľa mňa, akože fajn, z času na čas, nie vždy. Zuzi, ahoj. Zuzka, svojím veľkým tabletom, povedz nám, čo si pripravila. Aby si naši diváci mohli kúpať zdravú stravu a občas aj tú nezdravú, tak na to potrebujú korunky a už o mesiac príde na trh nová korunka, to nová 50 eurovka. Do eurozóny ju zavedú presne 4. apríla a keď sa zavádzajú nové bankovky, tak vždy každého zaujíma, ako budú vyzerať. Je to taký fenomén, ani neviem prečo. A nová bankovka 50 eurová bude mať nápadné smaragdové číslo, ktoré bude meniť farbu zo smaragdovo-zelenej na tmavo-modrú a bude tak vytvárať taký svetelný efekt. Čo je dôležité, bude mať množstvo ochranných prvkov, ktoré sa budú nachádzať na lícnej strane bankovky a dajú sa veľmi jednoducho overiť hmatom, pohľadom a naklonením. Na trhu najskôr budú aj tie staré bankovky, zároveň aj tie nové a tie staré sa potom časom budú vytrácať. A vlastne oni pokračujú iba v tej zmene tých jednotlivých bankoviek, lebo nie je to prvá, ktorá takýmto spôsobom prechádza zmenou. Hlavne by mali tie ochranné prvky, to je podstatné. Áno, čiže aj 50-ka sa pridá do tej rodiny nových bankoviek. Ďakujeme ti veľmi pekne. No, my tu máme Mírku. Dobré ránko. Ahoj. Dobré ráno. Ktorá je jednou z tvári, môžem povedať tak, projektu Hýb sa, ktorá ale možno, budeš sa tiež hýbať samozrejme, ale predovšetkým nám budeš ukazovať, ako zdravo sa stravovať, aby naše deti mali aj veľa energie, ale zároveň, aby sme zachovali tie tradičné jedlá, ktoré nám varili naše maminy. Áno, mnohé z toho patria medzi ešte tradičné jedlá, aj keď možno, že sa poobmieniali trošku tie receptúry kvôli tomu, že máme tendenciu si všetko zľahčovať a preto používať množstvo polotovarov alebo používať také tie stúžené tuky namiesto klasického dobrého poctivého masla, lebo to je zase trošku lacnejšie, ale niekedy naozaj vrátiť sa k tomu úplne tomu počiatku toho, čo sme vedeli vyrobiť kedysi, ešte keď neboli také technológie, je v podstate pre to telo najľahšie stráviteľné a najlepšie. No a dnes to bude z akej špaldovej múky? Dneska som sa rozhodla pripraviť si vlastne 3 recepty. Z toho jedné sú také slané tortily. Namiesto kvázi chlebíka alebo pečiva sú trošku ľahšie stráviteľné a sú aj veľmi rýchle na prípravu a sú veľmi chutné. Dokonca ešte aj moja mala od 11 mesiacov, myslím, že si ich akože tak pojedala, keď sme trošku akože zavádzali už teda tie mučné jedla. Potom máme špaldové sladké mafiny, ktoré si vieme ozdobiť čímkoľvek, ale sú veľmi chutné aj samé o sebe. Tie často balievam na 10. A potom budeme robiť také špaldovo-tvarohové slané tyčinky, keď tak na 10. na olovrant pre decka niečo nabaliť namiesto čipsov alebo nejakých iných. Aha, čiže miesto junk foodu máš niečo, čo je aj celkom vhodné. Áno, v podstate treba občas, nebudeme si hovoriť, že deti si občas radi niečo nemocnú. Treba im občas teda niečo dať, také si zahryznúť, trošku slané alebo sladké, ale dá sa to urobiť proste zdravšie a lepšie. No, my hovoríme stále o tom, že naozaj ten pohyb je veľmi úzko spojený aj s tou stravou, ktorú príjmame. Inými slovami, keď už sa zdravo hýbete, je dobre, keď to doplníte aj nejakou zdravou stravou. My vás nechceme znásilňovať nič také, ale jednoducho ukazujeme alternatívy, akými spôsobmi, príjemnými aj chutnými sa to jednoznačne robiť dá. Miri, ty aj tak intenzívne cvičíš napríklad, alebo len akože, OK, zdravá strava je to fajn, ale ako je to s tým pohybom? Veľmi rada ako chodím cvičiť, ale predsa len pri mojej malej mám ten pohyb celý deň, nie vždycky vyjde energia ešte ísť do posilovne, ale zase človek, keď má dieťa, má taký prirodzený pohyb, lebo deti naše sú stále v pohybe, kým ich teda neusadíme, alebo ich nepokazíme. Takže ako pohyb celodenný z kuchyni na túrách,
Musíš sa aj obracať, podľa mňa v tej kuchyni robíš aj toto. A to stačí. No, ja varím s malou zásadne, takže to je 50 krát odbehnem, nevhadzuj toto, nevyťahuj to, nedávaj si to. Nie len seba riešiš, ale ešte aj čo malá robí, takže proste všade musíš mať oči. Je to v poriadku, ale zapájaš komplet celú rodinu svojím spôsobom a o to nám ide presne, milí priatelia. Ak vy taktiež zapájate svoju rodinu alebo vycvičíte, alebo sa venujete nejakému netradičnému športu, dajte nám vedieť na stránke hipsa.markiza.sk. Je tam formulár, ktorý keď vyplníte, pridáte k tomu buď fotku alebo video, tak sa dostanete do žrebovania alebo do takého výberového procesu a my máme pre vás... Prekvapenie, máme pre vás balíček od Billy a to konkrétne teraz v hodnote 100 eur od partnera Billa. Presne tak, takže pozrite sa, toto máte šancu vyhrať. Každý piatok niekoho odmeníme, čiže máte teraz komplet celý týždeň, aby ste sa zapájali. Tešíme sa, ale už keď hovoríme o odmeňovaní... Ja iba musím povedať, že nám naozaj posielate naozaj pekné videjka, my sa z toho veľmi tešíme a budeme samozrejme odmeňovať, ale mohli by sme aj niekoho odmeniť, pretože už je ten čas, kedy ideme vyžrebovať jedného z vás, ktorí ste sa zapojili do našej hry Vstávaj a vyhraj. Takto sme si povedali, že hneď niekoho prekvapíme ráno v pondelok, 2000 eur. Po 6. hodine, ešte pred 7. Romine. No, takže ideme budiť. Ježišmaria. Dobre, ale vieš čo, toto bude také príjemné zobudenie. Ja len dúfam, že nám niekto nevynadá. 2000 eur je v hre, čo je úplne fantastické. Takže ideme na to. Celý týždeň máme 2000-ovú prémiu, takže ak náhodou dnes nikto nevyhrá, čo dúfame, že teda odovzdáme 2000 eur, tak zajtra to bude 4000. Ale... Zatiaľ. Zvoníme. Zvoníme, takže 15 sekúnd. Nepoznáš, teda poznáš dňa, lebo je to vždy na druhý deň, keď sa zaregistrujete, ale nepoznáš hodinu, kedy vám zavoláme. No a dnes sme volali relatívne skoro. Dobre, nezdvihli ste, nevadí, nič sa nedeje, pretože zajtra niekomu urobíme ešte väčšiu radosť, ako Lenka spomínala, ďalších 2000 eur. K tomu zajtra hráte o 4000 eur v rámci Vstávaj a vyhraj. To je úplne fantastické a v tej ďalšej polhodine sa môžete tešiť na pána Bazovského a budeme sa venovať nášmu projektu Tvoja tvár z nepovedome. Pekné dobré ráno. Televízia Markíza prináša unikátny projekt Hipsa Slovensko, ktorý rozhýbe vaše rodiny a naučí vás zdravšie žiť. Každý pondelok a piatok sa v Teleráne dozviete, ako dostať deti na športoviska, či ako sa hýbať s rozumom aj v kuchyni. Všetky informácie získate aj na webe hipsa.markiza.sk, kde môžete pridať aj vaše originálne video rodinného športovania. Takže 3, 2, 1, Hipsa Slovensko! Pekné ráno vám želám, je 6:30 a nový pracovný týždeň. Verím, že ste si počas víkendu oddychli a ste pripravení naštartovať sa s úsmevom, či už do práce alebo do školy. Na východe Slovenska to majú školáci o niečo príjemnejšie, tam si môžu užívať jarné prázdniny. No a teraz poďme za politikou. Mečiarove amnestie chce dať strana Smer na posúdenie ústavnému súdu. Premiér Robert Fico najnovšie pripustil, že potom by za ich zrušenie Smer aj zahlasoval. Opozícia ale hovorí o naťahovaní času. Ak ústavný súd povie, že je možné zrušiť amnestie prezidenta, v tomto prípade amnestie Vladimíra Mečiara, nevidím žiadny dôvod, prečo by sme tak nemohli urobiť. Pokiaľ by Smer teda inicioval to podanie na ústavný súd, podporíte ho? Z SNS sme to nepreberali, ja osobne nie. Problém je v tom, že zatiaľ podanie nie je spracované. To znamená, my musíme vidieť to podanie. To nie je nič iné, iba bohapustý alibizmus. Nepripustíme klamanie voličov, nepripustíme zbytočné ťahanie času. Nechápem, prečo by sme mali čakať ďalšie roky, kým rozhodne ústavný súd. Nie je to len naťahovanie času? V žiadnom prípade je to z našej strany úprimná snaha. 100 000 domácností nevedia, či za elektrinu a plyn zaplatili správne. A koľko to vlastne malo byť? No, nevedia to ani mnohí predajcovia. Zmetok je na oboch stranách. Ktorú faktúru roztrhať a naopak s ktorou ísť na poštu a zaplatiť ju. Pre mnohých smrteľníkov je toto momentálne neriešiteľný rébus. Televízia Markíza oslovila 6 predajcov elektriny a plynu. Odpovedí sa dočkala len od 2. Zvyšní buď neodpovedali, alebo požiadali o viac času. Za normálnych okolností by vedeli odpovedať obratom. Teraz je ale situácia poriadne zamotaná.
Momentálne je ďalšie zasielanie vyúčtovacích faktúr a návrhov preddavkových platieb pozastavené. Vyhlásil jeden z predajcov. Nové cenové rozhodnutie regulačného úradu už má síce na stole, no tvrdí, že prenastavenie systémov a spätné prepočítavanie preddavkov je časovo veľmi náročné. Toto môže trvať aj niekoľko týždňov. O pol hodinu vám v spravodajstve presne poradíme, čo s tým, ak ste faktúru nesprávnu už zaplatili, alebo naopak, ak ste ju roztrhali. No a teraz poďme do sveta. Taliansko zaznamenalo od začiatku tohto roka dosiaľ rekordný prílev migrantov po mori. Záchranné lode za uplynulý víkend dopravili na Sicíliu takmer 1300 utečencov. Talianske ministerstvo vnútra eviduje od začiatku roka 57% nárast počtu migrantov prichádzajúcich po mori v porovnaní s rovnakým obdobím minulého roka. Mnohí vo vodách Stredozemného mora našli aj smrť. Od začiatku roka do 2. marca na mori zahynulo 487 migrantov, plaviacich sa z Líbie. Tisíce Rumunov na protestoch obvinili vládu krajiny, že chce oslabiť boj proti korupcii. Podľa odhadov médií pochodovalo centrom rumunskej metropoly 10 000 ľudí. Pochodovali k sídlu Národného protikorupčného riaditeľstva, ktorý je špeciálnym útvarom prokuratúry a zameriava sa na boj proti korupcii. Úrad chce preukázať, že sa ministerstvo dopustilo napomáhaniu páchateľa trestného činu, keď vypracovalo kontroverzné nariadenie vlády, ktoré by sťažilo stíhanie verejných činiteľov zneužívajúcich svoje postavenie. Toto medzičasom odvolané nariadenie vyvolalo vlnu rozsiahlych protestov. No neviem, či my dnes nebudeme protestovať proti počasiu, Mirka. Je to možné, aj keď sa pozerám na oblohu, tak sa mi ani nechce veriť, že by malo byť tak škaredo, ako hovorí predpoveď počasia. No, má byť oblačno až zamračené, na mnohých miestach očakávame dážď alebo prehánky zhruba od 900 metrov vo forme snehu. Až k večeru sa na západe bude počasie umúdrovať, ale ako by som to povedala. Denná teplota vystúpi na 7 až 12 stupňov, na severe bude okolo 3 až 6, no a ešte chladnejšie bude na horách, v nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo -1 stupňa. Vietor bude fúkať prevažne od západu rýchlosťou do 25, v nárazoch do 45 km za hodinu a bio bude po celý deň na 3, čo je mierna záťaž. Aktuálne sa situácia veľmi nezmenila, v Poprade 2 stupne, najchladnejšie, najteplejšie v Kamenici nad Cirochou, kde sa ochladilo ešte o stupene, tam 8 stupňov. No a pršalo na celom strednom a východnom Slovensku. Momentálne sa to na východe upokojilo, ale teda stredné Slovensko máte stále dážď. Tie dážniky majte dnes určite po ruke. Toľko odo mňa, ideme na šport. Martin, poď. Ideme na to. Dobré ráno. Na víkendovom atletickom halovom európskom šampionáte v Belehrade skončil Jan Volkov v behu na 60 metrov na fantastickej striebornej priečke. Vo finále výšky mužov obsadil Matúš Bubeník 5. miesto. Cez víkend si v Slovinskej Krajinskej Gore rozšíril rakúsky lyžiar Marcel Hirscher svoju zbierku kryštálových globusov. V sobotu si vybojoval veľký za celkový triumf vo svetovom pohári, aj malý v hodnotení obrovského slalomu. V nedeľu si zabezpečil ďalší, tentoraz v slalome. Stačilo mu na to aj 4. miesto. Zvíťazil jeho krajan Mat, druhý skončil Talian Gross, tretí Nemec Neureuter. Slovák Matej Falát sa do druhého kola neprebojoval. Fortuna Liga má za sebou 22. kolo. Šláger sa hral v Podbrezove, kde tretí tým ligy privítal lídra zo Žiliny. V prvom polčase sa najskôr presadil Hlohovský, ktorý nacentroval loptu do 16 a tá skončila v sieti. O necelú minútu bolo vyrovnané. Po spolupráci s Kochanom skóroval Turňa. Na začiatku druhého polčasu sa do listiny strelcov zapísal Bernardino. O deľbe bodov po remíze 2-2 rozhodol vlastenec Kochana v 75. minúte. Na vedúcu Žilinu stráca v tabuľke Slovan Bratislava 7 bodov. Velasi si na svojom štadióne poradili s Michalovcami 3-1. Za domácich strelili góly Priškin, Sumach a Čavrič. Za hostí Kušta. To už bola posledná informácia do športu. Želám vám pekné ráno. Dobré ráno a na rade je aj aktuálny dopravný servis. Ten ale začíname nehodou. Stala sa v Bratislave v tuneli Sitina. V smere na most La Francone, kde sa zrazili dve osobné autá, blokovaný je pravý jazdný pruh. V Bratislave spozorníci aj na obchvate pred prístavným mostom v smere z IKEA, je tam odstavený kamión a opatrne aj na R1 za Zlatými Moravcami v smere do Nitry, lebo v pravom pruhu je tam odstavené nákladné auto. Odo mňa zatiaľ všetko, šťastnú cestu.
No. Príjemné dobré ráno, milí televízni diváci. Máme pondelok, 6. marca, mesiac knihy a práve preto by ste si mali pozrieť Teleráno. Áno, vybehneme aj na cesty s pánom Bazovským, ale pán Bazovský je teraz rozptýlený, pretože nám vo vnútri tancujú dievčatá, ktoré máte inak možnosť vidieť okrem iného aj v programe alebo v show Tvoja tvár znie povedome. A o tom budeme... Aj tvoja znie veľmi povedome. Trošku sa poznáme. Ale my sa v tejto polhodine viac o tom porozprávame. Pekné ráno. Dobré ráno. Máme tu aj báby z Ladylicious, ďakujeme veľmi pekne. A už aj pán doktor Ilko, pekné dobré ráno. Dobré ráno všetkým divákom. Máme za sebou víkend, pred nami je celý týždeň a my chceme vedieť, ako bude počasie. Tak myslím si, že naďalej bude dosť príjemné, nebude nejaké veľké nebezpečenstva na cestách, ale na horách a na ostrom treba rátať, pretože zrážky sa vyskytnú. Predpokladám, že zajtra to bude ojedinelé. Celkom ich nemožno vylúčiť aj tých ďalších, no ale skutočne pravdepodobnosť je veľmi malá, ale väčšia pravdepodobnosť je potom v nedeľu na viacerých miestach, treba rátať. Bude to dážď, nie len na horách. Miestami treba so zrážkami rátať potom ešte v budúcom týždni útorok, streda. To je predbežne, budeme to upresňovať. Pokiaľ ide o teploty, zajtra 7-12, ďalší deň 6-11, 8-13 a dokonca 11-16. To by malo byť v sobotu, čiže to sú na toto ročné obdobie skutočne nadpriemerné teploty. A tie ďalšie dni menej teplo 9-14, 7-12 a 6-11 v stredu. Ranné minimálne teploty by mali byť pod bodom mrazu len v tých najchladnejších oblastiach na severe. Zajtra -1, na juhu do plus 4 stupňov, ďalší deň -2 plus 3, opäť -1 plus 4. Ale napríklad cez víkend predpokladám, že väčšinou zostanú aj ráno teploty nad nulou, v rozpätí 1 až 6 stupňov, aj v sobotu, aj v nedeľu. A v tých ďalších dňoch opäť so slabými mrazmi treba na severe rátať, takže tam budú hodnoty dokonca -3 až plus 2. Tieto hodnoty sú na marec obvyklé, pretože v marci sa ešte zima bije s jarou. Ale viem, že pre vás už jar začala, áno, od 1. marca. Áno, tá klimatická jar už je od 1. marca vždy. No a my sa tešíme a možno, že sa tešia aj naši televízni diváci, ktorí môžu telefonovať pánovi doktorovi Ilkovi na známe telefónne číslo 0268 27 4455. A teraz ideme na cestných pirátov. Jednoznačne, pretože pán Bazovský, ako vidíte, aj so svojím širákom je pripravený. Dobré ráno vám prajeme. Príjemné dobré ráno. A ideme sa pozrieť na slovenské cesty. Vy ste spomínali, že sa pozrieme, alebo budeme hovoriť aj o bezpečnosti vo vzťahu k viditeľnosti, k mŕtvým uhlom, k predbiehaniu a tak ďalej. No, keď som pred chvíľou pozeral na obrazovku, tak ono oprášie tú moju starú vetu, že schopnosť vidieť nie je ukrytá len v oku. A o vodičoch to platí 1000-násobne. Poďme sa pozrieť prečo. No, ono v úvodzovkách akože tvrdíme, že existuje tzv. Mŕtvy alebo slepý uhol. To znamená, že to vozidlo pri jazde v dvoch pruhoch sa nachádza na takom mieste, kde ho spätnom zrkadle ani vľavom, ani teda vnútornom, ani vo vonkajšom nevidíme. Lenže ten mŕtvý uhol alebo slepý uhol neexistuje, ono to len, my máme tendenciu pozerať sa počas jazdy len dopredu alebo do spätného zrkadla, ale treba povedať aj to, že treba sledovať situáciu aj okolo, čiže naľavo, napravo a v takom prípade by sa táto situácia stať nemohla. Tak to je najčastejší problém, kde sa vyhovárame na to, že mŕtvý uhol. Mŕtvý uhol neexistuje, lebo keby tam boli také baby ako pred chvíľou, tak určite by sa všetci pozerali aj doľava a doprava. Ste si ich všimli? Poďme sa pozrieť, ako je to na ceste s viacerými jazdnými pruhmi, keď k tomu pozeraniu v podstate chýba aj určitá logika.
No tak prechádza z jedného jazdného, teda cez jazdné pruhy, ale treba povedať, však logicky ono to vozidlo pred nami robí v podstate nielen vizuálnu, ale akustickú clonu. Takže tu, keď pozeráme, treba rozmýšľať, že keď prechádzame do ďalšieho jazdného pruhu, tak logicky aj v ďalšom zábere ukážeme, že veľký problém, chybu robia, tu ďalší záber máme, chybu robia vodiči pri v podstate prechádzaní alebo pri zisťovaní situácie pred vozidlom tým, že sa natlačia na ňo. Tým samozrejme sa nás zužuje zorné pole. No a teraz si pozrieme, tak je prekážka cestnej premávke. No, nelogicky vodič ide na druhú stranu, sa presvedčí, či oproti nič nejde a chudákov hasičov pošle potom do priekopy. No, tak tu, keď si to vrátime naspäť, tak rada pre vodičov. Keď sa už teda chcú presvedčiť, toto vozidlo je teraz príliš blízko. Znamená, že ten vodič jednoducho nemá ani výhľad, ani nemôže počuť tých ale kamión akurát neprekryl. Presne to, čo sa tam to znamená, že keď sa chceme pozrieť dlhšiu vzdialenosť od toho vozidla, predsa z tohto uhla pohľadu máme lepší rozhľad. No a zase sa vrátim k tomu, že schopnosť vidieť nie je ukrytá len v oku, ale záleží aj na uhle pohľadu, z ktorého sa na ten svet pozeráme a záleží aj na tom, aby sme prinútili našu myseľ zaoberať sa tým, čo vlastne chceme vidieť a čo vidíme. Pán Mazovský, veľmi pekne ste to uzavreli. Ďakujem veľmi pekne aj za tieto pohľady na cesty. Čiže treba si dávať pozor, to je základ. Obzerať sa na všetky strany. Áno, vždy o tom rozprávame. Hovorili ste oči a spomínali ste oči. Oči sú súčasťou tváre a niektoré tváre sú povedomejšie než iné. A poďme sa pozrieť na tie, ktoré sú mimoriadne povedomé. Povedomé a ktoré nás najviac zaujali a práve preto sme si zavolali k nám Noriku. Ahoj, pekné dobré ráno ti želáme. No tak poďme sa hneď na to pozrieť, pretože včera sme odštartovali Tvoja tvár znie povedomé. Musím povedať, že veľmi dobrá časť. Všetkých sme si tam predstavili, tak sa poďme hneď pozrieť na Reného Štúra. Tak René Štúr naozaj dával do toho obrovskú energiu, obrovské sebavedomie, obrovskú silu a je vidno, že tam tá temperamentnosť toho desperáda je tam vidieť aj v pohyboch, aj čo sa týka spievania, aj čo sa týka prejavov, čo sa týka mimiky, určite naozaj veľmi dobre zvládol svoju rolu a oproti Antoniovi Banderosovi myslím si, že to malo takú väčšiu iskru, takú energickosť, temperamenciu. Čiže dá sa povedať, ako keby to spravil lepšie, áno? Spravil to lepšie, mne sa páčil veľmi. Takže znel povedome. Poďme sa pozrieť na Tomáša Bezdedu. Tak Tomáš Bezdeda mal veľmi ťažkú úlohu z Lady Gaga, pretože naozaj zaspievať takúto rolu, aj vôbec teda vteliť sa do ženskej teda role je dosť ťažké. A naozaj v rámci pohybov teda sa snažil veľmi dobre vyjadriť tu Lady Gaga tým, že pracoval hornou časťou tela. Aj keď teda naozaj bol veľmi obmedzený tou maskou, v rámci mimiky obmedzený ako v rámci tela, takže zvládol to veľmi dobre. A naozaj ten Tomáš má tam tú temperamenciu, takže sa snažil vystihnúť aj tie prvky, nielen teda gestikulačné, pohybové, ale teda aj celým telom, aby teda sa podobal na tú Lady Gagu. Musím povedať, že na tomto som sa veľmi pobavila. Poďme ďalej, poďme na Evičku Mázikovú. Tak zase Evička mala podľa mňa problém trošku ustáť tú veľkú temperamenciu a energickosť, ktorú v sebe mala. Je pravda, že naozaj na hornej časti tela je to vyrážalo trošičku v rámci teda tých ramien. Snažila sa fixovať teda to rameno, ale v tých pohyboch naozaj bolo vidieť, že vnútorne má čo robiť s tou energickosťou, s tou temperamenciou, ktorú ona v sebe má. Ale z hľadiska teda aj postúry sa snažila udržať teda to, čo Tina Turner tam dávala, tú dôstojnosť, alebo teda to fixovanie toho tela, takže zvládla to veľmi dobre. Fantastické. Dobre, ešte sa poďme pozrieť na posledného Brajčíka, Vidiek. No na to, že v podstate nie je spevák, tak to zvládol výborne a čo sa týka aj tých pohybov, snažil sa úplne napodobniť teda Janka Kurica, aj keď teda to telo bolo viacej také strnulé, také viac, by som povedala, menej ovládateľné. Ten Janko viacej išiel do tých pohybov a teda viac sa snažil pracovať aj gestikulačne, ale myslím si, že celkom v celkovom dojme, ako zvládol túto svoju rolu.
Tak sme sa pozreli na tvár, ktorá znie povedome. Zatiaľ veľmi pekne ďakujeme, Norika. No a teraz ideme odmeňovať našich televíznych divákov. Jednoznačne, lebo dnes sa rozprávame nie len o tvárach, ale aj o žalúdku. S Mírkou varíme intenzívne zdravé jedlá, ale zároveň naša celoránka sa týka tých nezdravých. Pýtame sa stále našich divákov, že bez ktorého nezdravého jedla si nevedia predstaviť život a ja tu mám veľmi ťažké chvíle, lebo mne tečú sliny. Ale treba predsa len odmeniť napríklad Janka Halasová, tak tá nám napísala, že s celou rodinou tá je závislá od krupicovej kaše. OK, ale však tá nemusí byť úplne nezdravá, nemusí byť až tak nezdravá, ale není to, povedzme si na rovinu, nie je to najzdravšie z jedál, ktoré si dokážeme predstaviť a práve preto jej venujeme kávenky od Sedity, teraz aj s novinkou kávenka Írska káva, takže gratulujeme. No a máme tu ešte aj ďalšiu cenu a tu vyhráva Ivanka Kíšová. Tá zase napísala, že s celou rodinou milovala burgere a hranolky a jedli ich fakt často, ale nakoniec po pôrode povedala, že už dosť, chce si držať svoju postavu a tá získava niečo iné od nás. Tak ja len doplním, že je to darčekový balíček, v tomto druhom prípade pleťovej, telovej a vlasovej kozmetiky z línie Kozie mlieko značky Žaja. Žaja línia Kozie mlieko obsahuje proteíny kozieho mlieka, vitamín A, vitamín E a provitamín B5 na vyživovanie pokožky. Ešte sa vrátim aj k tým kávenkám od Sedity, ktoré dostala Janka, tak obsahujú novinku kávenky Írska káva s intenzívnou chuťou írskeho krému a čerstvo pražených kávových zrn, ktoré spájajú bohatú krémovú plnku a chrumkavú celomáčanú oplátku. Mňam! A keď sme už pri mňam veciach, poďme do kuchyne. Mňa Mírka Lubertová nám dnes varí v kuchyni, ktorá je výživovou poradkyňou a samozrejme je aj v našom projekte, obrovskom projekte Hýb sa. Okrem toho, že sa budeme hýbať, že pôjdeme do ulic, do lesa a že budeme skákať a behať, tak budeme aj sa zdravo stravovať a Mírka nám presne ukáže, akým spôsobom. Dnes je to špaldová múka. Áno. A my chceme vedieť, čo všetko. Musím povedať, že ja som milovnička cesta. Áno, my a to cesto je fantastické. Super, tak som rada, že ti to chutí. Dneska som zvolila špaldovú múku hlavne preto, že ľudia sa jej trošku boja kvôli tomu, že možno vďaka nej môžu byť trošku sušie tie koláčiky alebo krekry, alebo čo z toho pripravujete. Ale povedzme si, že prečo je dobré vymeniť tú klasickú hladkú a pre mnohých takú dobrú múku za tú možno špaldovú. Je to hlavne kvôli tomu, že tá špalda vlastne stále obsahuje ešte to zrno. A vlastne v tom zrne máme látky, ktoré pomáhajú stráviť ten lepok a vôbec tú múku trošku ľahšie. Preto je vhodné ju vymeniť na miesto hladkej, ktorá vlastne je toho zrna zbavená. Tým pádom to telo naše je úplne vystavené tomu, že si tým musí pobojovať samo, aby tú múku vôbec nejako strávilo. Miri, toto sú tiež tie špaldové veci? Áno, to už sú. Ale oni vôbec nevyzerajú, že by boli nejaké suché. Oni sú krásne, dokonca ešte aj tak maslovo vyzerajú. Áno. Ako si to urobila, prosím ťa? To všetko nájdú ľudia na našej stránke hipsa.sk, kde sú recepty. Tajnostkárka, ale môžeš nám skrátke povedať. Špaldová múka tam bola? Áno, je tam špaldová múka, dokonca som tam dala domáce mandlové mlieko, ktoré som včera večer prichystala a dochutila som ho škoricou a vanilkou, takže dá sa to urobiť aj bez toho, aby to bolo laktózové. Je tam maslo, vanilka ešte a ozdobíme to ešte opečeným jablčkom so škoricou a troškou citrónu. Mňamka, Mírka, vieš čo, toto mi prezrať. Tvoj syn Ríško, on si prešiel rôznymi zdravotnými problémami, mnohí ľudia o tom vedia, nechcem sa k tomu vrátiť, ale mne celkom zaujíma, že ako si malé dieťa, lebo to mnohé mamičky riešia, tak ako malé dieťa donútim, aby mi nejedlo tie čipsy, aby mi jedlo tak zdravo, že ako to teraz ja mám urobiť, aby ten napríklad môj Ríško nedol tie čipsy a čokolády, ale aby sa stravoval takto zdravo. No hlavne ho netreba nútiť. Ja si s Ríškom veľa rozprávam o tých potravinách, že prečo ich jeme, prečo volíme tie a hovorím o škodlivých veciach, samozrejme takou detskou formou, rozprávkami. Častokrát si bohužiaľ pozrieme aj niektoré proste spracované videá, ktoré už sú teraz bežne dostupné o tom, jak napríklad sa nepekne chováme ku zvieratkám. Alebo keď sa niečo vyrába z polotovaru, že čo sa tam proste používa. Ja vždy alebo poviem, normálne... že Ríško, ty budeš mať tučné brucho. A on povie, no. Nie, ja ho zase nechcem týmto smerom stresovať, ale rozprávame sa o tom, prečo sú tie veci dobré a proste napríklad, keď niečo konkrétne konzumuje, tak mu poviem, že toto ti teraz posiluje napríklad pečeň alebo svaly alebo niečo. A potom je taký strašne zlatý, že my prídeme na to ihrisko a on teraz tu behne medzi tie deti a povie, ja som mal teraz, dajme tomu, že špen, ale mám strašne veľa sily a všetkých vás tu zvalcujem. Wow, tak toto je dobrý recept. Môj Ríško sa bude s tvojim Ríškom kamarátiť. Mírka,
Mirka Luberdová je jednou z ambasádoriek projektu HYPSA Slovensko. O ňom dnes ešte budeme rozprávať, ale okrem iného sa pozrieme aj na vykurovanie propambutanovými fľašami. Dobré Pekné ráno. Ešte raz dobré ráno, milí priatelia. Sledujete Teleráno. Dnes sa rozprávame o tvári, dnes sa rozprávame o projekte HYPSA, dnes sa rozprávame o LPG, ale rozprávame sa aj o čudných europoslancoch. Napríklad aj z Poľska taký jeden je, že? Ahojte, dobré ráno. Minulý týždeň sa v Európskom parlamente strhla poriadna hádka na tému rovnakého odmeňovania oboch pohlaví. A prítomné poslankyne, ja to musím tak laicky povedať, vytočil do vývrtky poľský zákonodárca. Nielen poslankyne, pozor. Všetky ženy si myslím, pretože budem ho teraz citovať. Na pôde Európskeho parlamentu sa vyjadril: samozrejme, že ženy musia zarábať menej ako muži, pretože sú menšie, slabšie a menej inteligentné. Teraz sa prešetruje, či porušil týmto parlamentné pravidlá a či ho môžu nejako potrestať. No, prítomné dámy, ani nemusím opisovať, ako reagovali. A nielen tie prítomné, ale samozrejme sa tento výrok dostal do celého sveta, takže veľa sympatizantov teraz nemá tento poľský zákonodárca, ktorý už v minulosti bol sankcionovaný a má toho na rováš už viac ako dosť. Ja si myslím, že už tam dávno nemal byť, pretože on tučím aj hajloval, nie? V parlamente, takže už tam dávno nemal byť a práve preto poďme si dať správy. Aha, dobre, premostenie, páči sa mi, poďme na správy. Potom aj rozprávka. Dobré ráno. Pekné ráno. Pekné ráno aj o 7:00 a sú pripravené ďalšie ranné televízne noviny a v nich vám aj poradíme zaplatiť alebo nezaplatiť. Zmetok okolo faktúr za elektrinu či plyn sa ešte stále neskončil. Nájdete si teraz minútku a pozrite sa, čo robiť. Prosím, urobte s nimi toto. Ten, kto poslúchol premiéra, účet nezaplatil a roztrhal ho. Do niekoľkých týždňov dostane nový návrh predávkových platieb na elektrinu. Rovnako tiež rozpis zálohových platieb za plyn. Kto dostal upomienku, tá je bezpredmetná. Predajcovia ich už aj prestali posielať. Peniaze tých, ktorí začiatkom roka predsa len zaplatili, sa vraj nestratia. Rozdiel v pôvodných a nových faktúrach sa im vráti po skončení aktuálneho vyúčtovacieho roka, teda v januári alebo februári 2018. V prípade uhradených vysokých preddavkov k týmto prídu opravné faktúry s preplatkom. Medzi deťmi vystrája tzv. RS vírus a nebezpečný je najmä pre najmenších. Môže spôsobiť až zlyhanie dýchania. Vírus sa objavuje vo vlnách na jeseň a na jar. No a teraz podľa lekárov prišla tá silnejšia. Nástup je podobný ako pri bežnej chorobe. Teploty a kašeľ. Keď sa už ale vírus dostane bližšie k prieduškám a k pľúcam, deťom sa horšie dýcha. Je to veľmi nebezpečné ochorenie hlavne pre malé deti, deti do 1 roka a hlavne nedonosené deti, kedy to môže mať veľmi zlé následky aj v zmysle zlyhania dýchania. V tele je menej kyslíka, pery blednú alebo modrajú, podobne aj končeky prstov. Dýchacími cestami sa vírus šíri rýchlo. Vy napríklad môžete to dieťa vidieť ráno a má to ešte len v tých horných dýchacích cestách a môže dýchať úplne v poriadku, ale do večera sa vám to môže tak zhoršiť, že môže zlyhať dýchanie. Takže keď máme dieťa, ktoré ťažko dýcha, kašle štekavo, počujeme tzv. Piskoty, tak už dieťa pošleme na hospitalizáciu. A poďme do sveta. Ďalšia lavína spadla na severe Talianska. O život prišiel francúzsky lyžiar. Troch ďalších skialpinistov z USA, Británie a Francúzska sa podľa správ médií podarilo zachrániť a hospitalizovali ich so zraneniami. Lavína zachytila štvoricu pri hraniciach s Francúzskom a Švajčiarskom v blízkosti miesta, kde iná lavína vo štvrtok zabila 3 lyžiarov vo voľnom teréne. Na východnom Slovensku sa dnes začínajú jarné prázdniny. Mirka, potešíš ich počasím? Takým neslávnym, ale takže ospravedlňujem sa vopred. Naozaj dnes bude oveľa horšie počasie, ako sme mali cez víkend. Má byť oblačno až zamračené. Na mnohých miestach sa očakávajú prehánky alebo dážď a zhruba od 900 metrov aj sneženie. Až k večeru budú na západe zrážky postupne ustávať. Denná teplota vystúpi na 7 až 12 stupňov. Na severe bude od 3 do 6. No a ešte chladnejšie bude na horách. V nadmorskej výške 1500 metrov má byť okolo -1 stupňa. Vietor bude fúkať väčšinou od západu rýchlosťou do 25, v nárazoch ojedinele do 45 km za hodinu a bio bude na 3, čo je mierna záťaž. V Poprade máte stále najchladnejšie okolo 2 stupňov, najteplejšie v Kamenici nad Circhou, kde je okolo 8 stupňov. No a momentálne prší najmä na strednom Slovensku. Dnes majte určite po ruke dážniky. Ideme na šport, Martin, poď. Ďakujem pekne za slovo. Dobré ráno.
Vo futbalovej Fortuna lige sa hralo 22. kolo. Pozornosť púta hlavne súboj v Podbrezove, kde tretí tým tabuľky privítal lídra zo Žiliny. V prvom polčase sa najskôr presadil Hlohovský, ktorý nacentroval loptu do 16-ky a tá skončila v sieti. O necelú minútu bolo vyrovnané. Po spolupráci s Kochanom skóroval Turňa. Na začiatku druhého polčasu sa do listiny strelcov zapísal Bernardino. O deľbe bodov po remíze 2-2 rozhodol vlastenec Kochana v 75. minúte. Na vedúcu Žilinu stráca v tabuľke Slovan Bratislava 7 bodov. Velasi si na svojom štadióne poradili s Michalovcami 3-1. Za domácich strelili góly Priškin, Sumach a Čavrič. Za hostí Kušta. Na víkendovom atletickom halovom európskom šampionáte v Belehrade skončil Ján Volko v behu na 60 metrov na fantastickej striebornej priečke. Vo finále výšky mužov obsadil Matúš Bubeník 5. miesto. Záborské NHL priniesol zápas Minnesota zo San Jose kurióznu situáciu. Postarali sa o ňu Chris Stewart a brankár Martin Jones. Domáci hráč už dvíhal ruky nad hlavu, ale gól z toho nebol. Puk totiž v bránke neskončil, dokonca sa stratil. O pár sekúnd neskôr rozhodcovia záhadu vyriešili. Puk zostal zakliestený pod dresom brankára Jonesa. Z víťazstva sa nakoniec radovali Wild. Zo San Jose si poradili 3-1. 2 góly v tíme Minnesoty zaznamenal Erik Staal. Toľko informácií do športu. Pekné ráno. Cestách. No vy sa pozeráte na kolónu, ktorá sa tvorí na D1. Je to zrejme výsledok nehody, ktorá sa stala v Bratislave v tuneli Sitina v smere na most La Franconi, kde sa zrazili dve osobné auta. Blokovaný je pravý jazdný pruh. Ďalšia nehoda je na D1 pred Dubnicou nad Váhom v smere z Ilavy, kde havarovala dodávka. Na R1 za Zlatými Moravcami v smere do Nitry je v pravom pruhu odstavené nákladné auto, tak si tam dajte pozor. Opatrne aj za Dolnými Vescinicami v smere do Novák, na ceste je tam zrazená strna. Na Čertovici v smere do Liptovského Hrádku sa šmýka kamión a za Košickým Klečenovom smere do Dargovej na ceste veľká sklenená fľaša. Na cestách si naozaj dávajte pozor, šťastnú cestu a deti, vy si už v tejto chvíli užite rozprávku. Dobré ráno ešte raz, vítajte späť. Po rozprávke sme veľmi radi, že ste sa rozhodli aj dnes vstávať s Teleránom. Rozprávame sa okrem iného o vykurovaní, pri ktorom používate aj obsah v propambutanových fľašiach. Presne tak. Alebo lepšie povedané fľašiach. Fľašiach, áno, presne tak. Maroš Beťak má takéto pekné J, ktorý je expertom na LPG a práve preto sme si ho sem aj zavolali, aby nám povedal o bezpečnosti týchto fľašiach. Fľaš. Dobré ránko. Dobré ránko. Poďme ale, aby sme to vysvetlili, lebo v princípe táto téma vznikla aj kvôli tomu, lebo mnohí ľudia propambutánové fľaše, ktoré sa normálne plnia na špeciálnych miestach, si chodia svojpomocne plniť na benzínky LPG. Prečo to nie je dobré? No, zásadný problém je v tej technológii, že fľaša odborne naplnená sa plní do 85%. Keď človek príde na tú LPG stanicu, ten plyn je kvalitný, ale patrí do aut, lebo tam je iné zariadenie a proste na tej LPG stanici, keď vám naplnia fľašu, tak oni nevedia, koľko je 85%. Nemajú tam váhu, nemajú tam žiadnu poistku, ktorá by to hovorila, že stačí. Čiže on ju naplní na 100%. Čo to dá proste? Presne tak. Problém je v tom, že to LPG, alebo ten propambután, on je v kvapalnej fáze. Keď ho donesiete domov, tá kvapalina proste pri teple sa trošku rozťahne a môže vzniknúť problém. Hej? No a takto vznikajú proste potom nehody, ktoré... A stáva sa teda, že explodujú také fľaše, respektíve, že ich roztrhne? Bohužiaľ, aj v minulom roku to sme videli, hej, v zime proste párkrát sa to stalo a presne to bolo na takýchto staniciach naplnené. Čiže ja keďže si mám osobne kúpiť fľašu a vidím, že človek to chce predo mnou naplniť, no tak vtedy fakt hovoríme o tej bombe, ale inak, keď je fľaša naplnená v tých certifikovaných zariadeniach a má ochranné známky, ktoré si môžeme povedať, tak je absolútne bezpečná. Tak povedzme o tých ochranných známkach, pretože originál je originál, tak poďme sa pozrieť na originálnu fľašu. Čiže každý poctivý distribútor na Slovensku dáva ochranné prvky. Jedným z nich je fólia, alebo býva tu možno aj taká zátka. Pokiaľ tá fólia nie je, tak je tam niečo zlé, hej, prečo by tam nebola. Ďalej, na fólii je vždycky názov toho distribútora alebo toho predajcu.
Je tu ďalej taký štítok, kde takisto je označenie, sú tam bezpečnostné pokyny, je tam označenie toho distribútora. Každý sa prezentuje tým, kto tú fľašu spravil. V žiadnom prípade ja by som nekúpil fľašu bez týchto prvkov. Niekedy sa stretávame napríklad, že fľaša má logo pretreté farbou. No tak to je absolútne podozrivé. To ako keby niekto skrýval niečo. Presne tak. V prípade týchto vecí je to mimoriadne dôležité. Prečo je ale nebezpečné obávať sa toho, že tá fľaša by explodovala? Pokiaľ tam nie je niekde blízko ten zdroj ohňa, tak by to nemalo horieť. Alebo môže predsa len? Nie. Je to absolútne bezpečné, pokiaľ sa dodržia tie technické parametre na to určené. Hej. Čiže fľaša sa využíva pri kúrení. Hej. Je to veľmi výborné médium, prenosné. Ľudia sú na to zvyknutí. V podstate mala by byť meter od otvoreného ohňa. Pokiaľ tá fľaša je meter a nie je na to priame nejaké tepelné žiarenie, tak nemá prečo byť nebezpečná. Ďalej odporúčame, aby tie fľaše boli možno na vetrateľnom mieste. V žiadnom prípade nie v pivnici. Hej, to je taká chyba, čo ľudia robia, dajú to do najnižšieho miesta. Jasne. No a to je zle. Ak by človek napríklad mal podozrenie, že uniká plyn, tak jednoduchá metóda na to, namydli si ruky a skúsi proste okolo toho ventilu, skúsi, či uniká plyn, či to bublinkuje. Dobre, ďakujeme veľmi pekne aj za tieto rady. Maroš, posledná otázka. Športuješ? Áno, športujem. A aký šport máš najradšej? Ja hrám stolný tenis. To je fajn, tam sa človek vie spotiť a my z okolností dnes rozprávame veľmi o pohybe, lebo máme projekt Hýb sa Slovensko. Zároveň ale rozprávame aj o tom, akým spôsobom napríklad hýbať malými detičkami. No, to je tiež veľmi dôležité. No, tak poďte sa pozrieť. Poďme sa pozrieť. Dobré ráno, teleráňaci. My sa dnes opäť hýbeme a dnes sme sa trošku v rámci projektu Hýb sa zmenšili, pretože dnes budeme trénovať a cvičiť s týmito krásnymi 4 bábetkami a ja by som si dovolila ich aj predstaviť. Toto je Olivia, toto je Florence. Ahoj, ty nás už aj krásne zdravíš na ráno. Toto je Davidko a toto je Gustík. Takže ahojte, dúfam, že sa budete s nami cítiť ako doma a hlavne s našou myškou, ktorá to bude mať celé pod palcom. Čím začneme? To je asi najdôležitejšie, aby hlavne tá maminka sa zamyslela nad tým, ako s tým dieťatkom manipulovať. Výborne, tak by sme úplne na úvod mohli asi začať tým, ako ich uchopíme, alebo teda zodvihneme správne a ja asi predám tebe mikrofón a ja si to budem trénovať, aby som to tiež doma ovládala. Detičky všetky otočíme na chrbátik, dobre? Sú tam dve formy, jedno je dvíhanie nabalením, jednu ručku v podstate chytím, najprv sa mu samozrejme prihováram, čo je dôležité, očný kontakt, aby dieťatko ma začalo vnímať. Ono, pozerám sa na ňo, aby nepozeralo kade tady, prihovorím sa mu. Jednu ručku už nech je aj telesný kontakt, chytím náhrudníček, pomaly chytím, fixujeme jedno ramienko a nabalím si pekne na ruku. A krásne si maminka privinie k sebe, tá chrbtica, že je pekne zabalená a nejdú tie detičky do retrakcie. Retrakcia znamená, že tie detičky buď lietať dielkujú, alebo viac menej ťahajú tie ramienka dozadu. Toto je retrakcia a čo nie je príliš žiadúce a tie detičky potrebujú viacej uvoľňovať a ukludňovať tie polohy. A teraz by sme si mohli ukázať, ako ho správne položíme. Čiže toto akurát držím drobca v takom bočnom klbku, pokladám ho na brúško. A začínam pekne, že to dieťatko pokladám malinko, že najskôr cez tie kolienka a potom na ručky. Teraz v tejto chvíli si povedzme, ako ich správne nosiť. Takáto poloha. Áno, aj ja som takto prišla. Poprosím vás, veľmi taká nežiadúca tým, že tie detičky majú najťažšiu hlavičku z celého telička, že tá hlavička tlačí na tú krčnú chrbticu a zbytočne akože sa vyvíja tlak na ten chrbátik a tým, že ešte nosíme na jednu stranu, tak to dieťatko už je vnímavé, pozorné, už cviete v nemi, čiže potom automaticky jednu stranu máme silnejšiu ako druhú. To znamená, že do klbka, to je správna cesta? Toto je veľmi dobrá akurát poloha, že v podstate takéto bočné klbičko, ono je to krásne aj ukludňovacie a hlavne aj pre maminku vidím, že si fixujem ramienka, bedierka, celé nožičky a druhou rukou, v podstate druhú ruku mám voľnú na akúkoľvek činnosť. Ja tu vidím ešte jednu polohu, o ktorej sme si nehovorili. Dávidko je momentálne v polohe, ktorá sa volá tigrík. Tigrík, vyzerá veľmi spokojne, inak rovno sa vás opýtam, ako dlho už chodíte takto cvičiť? Asi od 4 mesiacov. Je tu veľmi spokojný, spoznáva tu nové detičky, učí sa nové veci, cviky, takže určite sa mu to páči. Čo by sme, Miška, mohli odkázať všetkým mamičkám na materskej? By som ich chcela odkázať maminkám, že aby sa naozaj zamerali na to správne polohovanie, manipulovanie a stimuláciu toho dieťatka, lebo naozaj to veľmi dôležité pre ich zdravý, prospešný vývoj do toho 1 roka. A
pozdravujeme do Záhorskej Bystrice. Prajeme krásne bábatkovské ráno naďalej. Ahojte. Krásne ráno. Ďakujeme veľmi pekne. A keď už hovoríme o bábatkách alebo bábetkách, tak zhodou okolností dnes rozprávame aj o projekte Tvoja tvár z nepovedome a Pepe Majský, režisér tohto projektu, sa stal otcom. Áno, trojnásobným túto noc. 3 céry sa mu narodili naraz. Blahoželáme Pepe, blahoželáme Silvii predovšetkým taktiež, lebo ona si to musela prirodzene celé odrobiť, tak povediac. Takže naozaj, a pri detičkách zostaneme, pretože dnes hovoríme aj o cvičení. Presne tak, nadviažeme na túto našu dokrútku, ktorú urobila naša Lenka. Odznelo tam, kedy teda začať treba s bábetkami cvičiť. Od koľko mesiacov? Najdôležitejšie tým s bábetkami samozrejme hneď od narodenia, ale ideálne, ako špeciálne sa zamerať od 3 mesiacov. Od 3 mesiacov. Je ideálne. Tam sme aj videli, že ako. Prečo je to vlastne dobré? Tá správna manipulácia je veľmi dobrá na psychomotorický vývoj, na krásne ako celkové štádiu vývin dieťatka, lebo každé to dieťatko do toho 1 roku má určité ako dovednosti alebo znalosti, ktoré má vedieť a ktoré nie je dobré otáčanie, áno, a ktoré nie je dobré preskakovať alebo vynechať, lebo sú to potom ďalšie následky. Alebo možno aj síliť, pretože niektoré mamičky hneď akože, aby si sadali tie bábetka, čo tiež nie je dobré. Áno, a preto je dobré to cvičiť pod správnym vedením správneho inštruktora, ktorý krásne vie odhadnúť, presne vie analyzovať to dieťatko, v akom je štádiu, čo potrebuje a na čo sa treba zamerať, aby to bolo správne nasmerované. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme pekne. Ja iba poviem, že ďakujeme, decka, že ste tu s nami zo Sport Kids Academy. Áno, no ale treba aj obliecť sa prirodzene k cvičeniu adekvátne. My sme hovorili o malých batoliatách, tam je to úplne jasné, ako sa oblečú, proste jednoducho to je jedno, hej, v princípe. Ale keď tie deti sú už trošku väčšie, tak je dobré asi, keď to oblečenie je funkčné? Určite, keď už máme takýchto starších frajerov, ako tu máme dnes v štúdiu, určite sa zamerať naozaj, záleží od toho, že aký ten šport dieťa vykonáva. Myslím si, že pri deťoch je to práve že viac vyprofilované, že či už je to futbal alebo tenis, čiže každý ten šport má svoj predpis. Ale určite sa treba zamerať, deti treba zaujať farbou, vzormi, veselými tvármi, pretože vieme, určite to mamičky potvrdia, že niekedy je dosť problém s tým výberom oblečenia. Leni, ďakujeme ti veľmi pekne, že farby, ale aj funkčnosť. K tomu sa ešte dnes dostaneme. To je taký malý nástrel. My sa na vás tešíme aj v tej ďalšej polhodine. Príde k nám Lina Majer a porozprávame sa, ako zvláda aj po úraze tvoju tvár. Dobré ráno. Príjemné pondelkové ráno vám želám aj po 7:30. Pozrite si ďalšie ranné televízne noviny, aby ste vedeli, čo sa deje doma, ale aj vo svete. Šetriť chcú aj na plienkach. Vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni plánujú škrtať výdavky, napríklad aj na diety. Medzi možnými úspornými opatreniami, o ktorých sa má diskutovať, sa spomína aj vyradenie viacerých zdravotníckych pomôcok, ako postele, plienky či pomôcky na osobnú hygienu. Zdravotné poisťovne by ich tak pacientom nemuseli preplácať. Týkať sa to môže aj preplácania niektorých potravín, zníženie úhrad v prípade diét, takže by si 30% z ceny hradili pacienti, by prinieslo úsporu 3 milióny eur. Štátna poisťovňa chce, aby sa uvažovalo o zrušení možnosti uzatvárať zmluvy so zariadeniami sociálnych služieb a preplácať v nich ošetrovateľskú starostlivosť sestier. Sľubné plány už majú aj reálnu podobu. Dlho očakávaný detenčný ústav pre nebezpečných zločincov s duševnými poruchami postavia. Ministerstvo zdravotníctva ho vybuduje v Hronovciach v Levickom okrese. Ústav mali pôvodne postaviť v rozostávanej budove v areáli psychiatrickej nemocnice. Milióny, ktoré naň vyčlenila bývalá vláda, však prepadli po neúspešných verejných súťažiach. Rezort zdravotníctva ich teraz vyčlenil znova. Odhad je, že zhruba asi 13 miliónov plus možno nejaký 1,5 milióna ešte na ďalšie dovybavenie. Detenčný ústav postavia prakticky na zelenej lúke vedľa psychiatrickej nemocnice. Vlastníkom pozemkov je miestne poľnohospodárske družstvo. Momentálne prebieha odkúpenie pozemku. Ústav bude strážiť zbor väzenskej a justičnej stráže. Podľa šéfa rezortu zdravotníctva by mali detenčné centrum začať stavať na budúci rok. No a prvých duševne chorých recidivistov by tam mali umiestniť asi do 2 rokov. Ostrá kritika Nemecka. Turecký prezident Erdoğan povedal, že sa Nemecko oddáva nacistickým praktikám. Tvrdí, že krajina odopiera tureckým politikom právo viesť kampaň pred tureckým referendum medzi Turkami žijúcimi v Nemecku.
Turecký prezident, ktorý chce v ústavnom referende naplánovanom na 16. apríla získať širšie výkonné právomoci a oslabiť vplyv parlamentu, ďalej obvinil Nemecko, že je nedemokratické. Sýrsky pilot, ktorého lietadlo sa v sobotu zrútilo na turecké územie, vo svojej prvej výpovedi tureckým vyšetrovateľom povedal, že jeho lietadlo zostrelili. Stalo sa tak v čase, keď pilot plnil rozkaz a robil nálety v provincii Idlib na severe Sýrie. Pilota našli po 9-hodinovom nočnom pátraní a záchrannej operácii v daždi. Previezli ho do nemocnice. Jeho stav nie je kritický, aj keď utrpel poranenia chrbtice, tváre a nôh. No a vraciame sa späť domov na Slovensko. Ako to dnes bude vyzerať s počasím? Mám taký pocit, že v Záhorskej Bystrici vykúklo slniečko. Neviem, ako to je možné, pretože predpoveď hovorí úplne niečo iné, ale možno budeme mať trošku šťastia tu na krajnom juhozápade. Inak vlastne celé Slovensko už je zamračené, momentálne prší najmä na strednom Slovensku a na horách sa už aj rozsnežilo. Teploty sa teraz pohybujú od 2 do 9 stupňov. No a cez deň, ako som povedala, bude oblačno až zamračené. Na mnohých miestach sa očakáva dážď alebo prehánky od 900 metrov snehové. Až k večeru začnú na západe zrážky ustávať. Denná teplota sa vyšplhá vyššie na 7 až 12 stupňov. Na severe bude trošku chladnejšie, okolo 3 až 6. No a na horách bude ešte chladnejšie, okolo -1 stupňa. Fúkať bude západný vietor do 25, ale v nárazoch ojedinele ešte do 45 km za hodinu a bio bude po celý deň na 3, čo je mierna záťaž. Odo mňa na dnes v Teleráne všetko, vidíme sa večer, dovtedy dovidenia. Maťko, daj šport. Áno, pokračujeme športom. Dobré ráno. Vo futbalovej Fortuna lige sa hralo 22. kolo. Pozornosť pútal hlavne súboj v Podbrezove, kde tretí tým tabuľky privítal lídra zo Žiliny. V prvom polčase sa najskôr presadil Hlohovský, ktorý nacentroval loptu do 16 a tá skončila v sieti. O necelú minútu bolo vyrovnané. Po spolupráci s Kochanom skóroval Turňa. Na začiatku druhého polčasu sa do listiny strelcov zapísal Bernardino. O deľbe bodov po remíze 2-2 rozhodol vlastenec Kochana v 75. minúte. Na vedúcu Žilinu stráca v tabuľke Slovan Bratislava 7 bodov. Velasi si na svojom štadióne poradili s Michalovcami 3-1. Za domácich strelili góly Priškin, Sumach a Čavrič. Za hostí Kušta. Na víkendovom atletickom halovom európskom šampionáte v Belehrade skončil Ján Volkov v behu na 60 metrov na fantastickej striebornej priečke. Vo finále výšky mužov obsadil Matúš Bubeník 5. miesto. Zámorské NHL priniesol zápas Minnesoty zo San Jose kurióznu situáciu. Postarali sa o ňu Chris Stewart a brankár Martin Jones. Domáci hráč už dvíhal ruky nad hlavu, ale gól z toho nebol. Puk totiž v bránke neskončil, dokonca sa stratil. O pár sekúnd neskôr rozhodcovia záhadu vyriešili. Puk zostal zakliesnený pod dresom brankára Jonesa. Z víťazstva sa nakoniec radovali Wild. Zo San Jose si poradili 3-1. 2 góly v týme Minnesoty zaznamenal Erik Staal. Futbalom sme športové správy začali a aj skončíme. Pekné ráno. V 27. kole talianskej série A si poradilo rímske Lazio s Boloňou 2-0. O plný bodový zisk favorizovaných hostí sa postaral 2 presnými zásahmi útočník Ciro Immobile. Lazio poskočilo v tabuľke na 4. miesto. Boloni patrí 16. priečka. Krásne dobré ráno, tak tento dopravný servis začíname dobrou správou, pretože bratislavská nehoda na obchvate pri Darkse v smere na prístavný most bola už odstranená, treba však počítať, kým sa rozpustia kolóny. Opatrne však prechádzajte úsekom medzi Kežmarkom a Huncovcami, pretože sa tam po ceste pohybujú jelene. Stacionárne radary merajú na D1 pri Voderadoch v smere do Trnavy, v Kolároviciach obojsmerne, v Mytnej v smere do Kriváňa a na D1 za Popradom v smere do Levoče. Ste zatiaľ všetko, šťastnú cestu. Príjemné dobré ráno, milí televízni diváci. Stále sledujete Teleráno, dnes máme pondelok, zaujímavý deň. A okrem toho, že pozeráte Teleráno, tak v Teleráne sa môžete dozvedieť aj tejto témy. Okrem iného sa pozrieme na Linu Majer, ktorá napriek zraneniu veľmi intenzívne pracuje ďalej na projekte Tvoja tvár znie povedome. Vy ste ju včera mali možnosť prémiovo prvýkrát vidieť. A ako to bude naďalej, o tom sa budeme rozprávať. A rovnako sa pozrieme aj z danej relácie, pozrieme sa na vlog. A zákulisie toho, čo sa tam deje vtedy, keď vy to nevidíte. Dobré Pekné ráno.
musím povedať, že toto pred Markízou je naozaj veľmi príjemné, až tak jarne. Uvidíme, čo nás čaká nasledujúcich 10 dní. Áno, všetkým divákom ešte raz dobré ráno, tak sa pozrieme, čo nás čaká. Predpokladám, že by malo byť celku priaznivé počasie, nečakajú sa zrážky, maličká pravdepodobnosť je zajtra, celkom ich nemožno vylúčiť aj v tých ďalších dňoch, ale skutočne, ak sa vyskytnú, tak len úplne zriedka. Väčšia pravdepodobnosť je v nedeľu a v budúcom týždni, útorok, stredu. Mal by to byť stále dážď, sneženie len v tých najvyšších horských polohách, pretože tento vzduch je teplý, takže popoludňajšie maxima zajtra 7-12, 6-11 ďalší deň, ale napríklad v sobotu 11-16, takže to na 11. marec sú teploty nadpriemerné. V tých ďalších dňoch menej teplo. 9-14, 7-12 a 6-11 sa čaká aj v stredu. Čiže nejaké vysoké teploty, nič také nie je, ani zmeny medzi jednotlivými dňami, vpád studeného vzduchu, nič také nehrozí. Pokiaľ ide o mrazy, na to sa ma pýtajú, či ešte budú, tak v tých najchladnejších oblastiach na severe treba rátať stále, že teploty môžu byť pod nulou, zajtra -1 na juhu +4, ďalší deň -2 +3, ale cez víkend predpokladám, že by mali väčšinou zostať nad nulou, v rozpätí 1 až 6 stupňov, ale v tých ďalších dňoch opäť na severe -1, -2 alebo -3 +2 na juhu. Takže toto je, si myslím, že jarná prognóza, tak ako si povedať, že ten vzduch je príjemný, lebo je morský, vlhký, nie je taký ostrý, suchý, ako v prípade, keď nám prúdi z pevniny. Takže toto je od mora, z Atlantiku. Pán doktor, ďakujeme veľmi pekne. Včera sme odštartovali veľkolepú show Tvoja tvár znie povedome. A včerajšou víťazkou bola Lina Majer. No my sa s Linou už akurátne rozprávame okrem iného o jej zranení, lebo to bola asi jedna z tých prvých vecí, o ktoré človek mal možnosť sa dozvedieť o projekte Tvoja tvár znie povedome, nakoľko samozrejme všetky ostatné informácie boli tajné, ale toto sa fakt stalo a tam aj začneme, inak Lina, sme veľmi rádi, že si prišla, ahoj. To si ty, áno, presne tak. Ale poďme na to, prosím ťa, čo sa stalo, keby si nám iba v skratke opísala, pretože si neuveriteľná, že napriek zraneniu proste funguješ ďalej. No, je to jednoducho tak, proste to nevymyslíš, to je život. Absolútne nenápadný, totálny, obyčajný pád, ktorý proste by nikto nikdy neriešil. Zdalo sa, že to bude iba narazené, tak hold, čo sa nestalo, ja som mala podozrenie, že to asi nebude dobre, tak som teda na tej pohotovosti mi povedali, že ups, ale máte to zlomené. OK. A to bolo vlastne ešte v tom predprípravnom procese, presne ty si bola na tréningu? Ja som sa normálne poctivo pripravovala, pesničky, no tak akože choreografia, ono sa zdá, že tam sa nič nedialo, ale vlastne celá táto Adele bola postavená na choreografii rúk, hej. Takže to už fakt nevymyslíš, to je život. Hneď prvé, dobre. To je ako ručná modelka, keby proste mala dolámané ruky. No. Nejak tak to dopadne. Ty si to ale úplne perfektne zvládla, klobúk dole pred tebou. Tak ďakujem, akože taká hrdinka som nebola na začiatku, poviem úprimne, lebo ako ja som si myslela, že koniec, ako jak mi tam ten doktor hovoril, že čo aj ja, rekonvalescencia a tak ďalej, tak ja som mala pocit, že dobre, ortiel, normálne koniec, dovidenia, sa pekne sa rozlúčiš a ideš domov. Takže, no ale režisér hovoril, že teda skúsime, že uvidíš zvukovku, že čo, keď to nepôjde to. Ako naozaj musím vyzvihnúť kolektív, celý tým, že boli veľmi, veľmi zlatí, ohľaduplní a takisto aj moji kolegovia, akože oni boli úplne super. Nie, to dáš, my sme tu taká partia, to musíš. Tak ich to nebolelo, vieš, takže to musíš, to je v pohode. Ale akože boli zlatí. No. Nie, to je základ a pokračuješ ďalej, ale poďme teraz od tebe. Pokračujem, no je to tak, že ten prvý diel som dala, v druhom takisto sa objavím a naozaj všetko závisí od toho, že ja stále tvrdím, že zdravie je na prvom mieste, takže pokiaľ to bude v pohode, mám ísť teraz na kontrolu k takému odborníkovi, týmto by som chcela veľmi pekne pozdraviť, neviem, do ktorej kamery sa mám pozerať. Vyber si, my si to nájdeme. Pána doktora Čonku pozdravujem, ďakujem veľmi pekne, že mi vlial nádej, že to nebude také zlé, ako sa zdalo na začiatku. Super, ja by som aj povedal, že ti budem držať prsty a peste, ale asi by ťa to bolelo, tak radšej to nechám tak. Poďme ale k tebe, lebo ty si veľmi príjemný zjav. Si veľmi talentovaná. Ty si začínala svoju kariéru v podstate veľmi dávno, ešte prvá Československá, to bola prvá Československá superstar? No tak aj, no. Aj tam. Väčšinou. Dobre, ale nemusíme vypichovať úplne to, ale je to tiež súčasť môjho života, takže... Ale však to nie je zlé. Ide o to, ty si sa síce nedostala do finále, ale napriek tomu si prerazila, pretože ty si začala proste robiť hudbu, začala si robiť ale hudbu, čo je sranda, ktorá absolútne neslovensky znie. No, jednak... pretože spievaš po anglicky. No, ale nie, OK, dáva to zmysel. Ale aj zvuk je totálne neslovenský, máš veľmi príjemné, tanečné, máš krásny prejav. Prečo sa rozhodla práve takto uberať, že pôsobiť inak než slovensky? Tak ono niekedy nie je na škodu pôsobiť inak,
ako hovoríš, lebo keď sme boli všetci rovnakí, tak ako keby to bolo, no v istom zmysle sme rovnakí všetci samozrejme. Ale vieš čo, možno na jednej strane preto, lebo ja som mala vždy od malička bližšie k takej zahraničnej hudbe. Takže aj preto, že pre mňa to bolo také prirodzenejšie, tá angličtina a vždy som veľmi chcela akože logicky sa tak nejak priblížiť k tomu, čo sa mne páčilo, čo som ja počúvala. A ďalšia vec trošku aj také, ako ja nie som súťaživý typ, ani že by som niekomu niečo chcela dokazovať, ale koľkokrát som počula, že tu ti takú hudbu nikto nezloží, tu sa to nedá, to nie sme v Amerike, hej, a tak ako... Ja netvrdím, že toto znie ako totálna Amerika, ale prečo sa vzdávať, prečo to nevyskúšať? Ja proste urobila som najlepšie, ako sa dalo a hlavne musím vyzdvihnúť aj ľudí, s ktorými spolupracujem, takisto pozriem Randyho, ak náhodou sleduje, a ďalších mojich skvelých kolegov muzikantov, takže tak to nejak celé zapasovalo, aj sa z toho teším. No a ako sme už spomenuli, máš to také neslovenské, spievaš v angličtine, máš aj slovenské texty? Vieš čo, tých textov je veľmi veľa a aj veľa vody muselo pretiecť, kým som vôbec akože tak nejak sa odvážila aj zaspievať svoj text. Vlastne ja som si nikdy nemyslela, že by som bola nejaká akože skladateľka alebo textárka alebo niečo, ale aj som skúšala iných autorov, textárov, ale popravde som sa nevedela s tým nejak stotožniť. Asi je to naozaj najlepšie, že keď človek proste to tak nejak, že to ide z neho. No. Dobre, Proslovská je jedna z tvojich mimoriadne úspešných skladieb, to je tvoja. To je dielo, akože tak. No, tak to znie tak. Ale je? Áno, hej. Je, takže naozaj intenzívne... Si to napísala? Tak. Aj zložila? No. Čiže kompletne. Ešte aj odspievala. Ona nie je Milli Vanilli, vieš, že niekto iný si to odmaká a len pajackuje. Je to v pohode, ale keď už hovoríme o tom pajackovaní, tak v tom najlepšom zmysle slova tvoj talent sa prejavuje aj tým, že okrem toho, že spievaš, tak ty dokonca hrávaš aj v muzikáloch. Dokonca si... Ja hrávam muzikál, Ježiš, bolo také. Skúsenosť bola, ale ne. Ale nie, to ťa nechytilo? Vieš čo, každá skúsenosť je niečo dobrá. Práve, že tam som si uvedomila, že túri cesta asi nevede. Neviem, mne to ako klobúk dole pred všetkými akože muzikálovými spevákmi, hercami a tak, ale mne asi vyhovuje takáto slobodnejšia cesta. Hej. Pokiaľ sa bude dať. Čiže na voľnej nohe, tak povediac. Tak, no, môžeš to nazvať aj tak, no. Tak som to nazval na voľnej nohe, lebo ruky momentálne voľné nemáš úplne, takže... Ale budú, to je dôležité, pretože ako sme povedali, Lina je veľký bojovník, tak ja ti držím, a nielen ja, ale však aj Lenka, všetci. Niekedy človek sám seba prekvapí, to je fakt. Niekedy treba ísť zase za hranice svojich vlastných možností, aby človek dosiahol ten cieľ. Ďakujem ti veľmi pekne, si úplne zlatá, držíme ti palce, fakt naozaj, aby si to zvládla. Peste ti držíme. Všetko. Peste. Všetko. Aby kostičky boli veľmi pekne, ostaň s nami, pretože máme fantastickú kuchyňu, to musíš ochutnať potom, dobre? A už keď hovoríme o tom, čo sa deje v zákulisí, tvoja tvár znie Padaj dome, tak tento mladý muž, Boris, je dramaturg. Tak tento vyžitý starší pán je... Veľa robí, takže je vyžitý. Je dramaturgom projektu Tvoja tvár znie Padaj dome. Inak veľa času teda tráviš v tom zákulisí. A nielenže tráviš, ale aj nakrúcaš. Asi tak, lebo mne bolo veľmi ľúto toho, že naozaj všetci tí 8 účinkujúci plus ešte aj tá naša porota tam trávi naozaj veľa času, aj počas tréningov, aj pred samotným vystúpením. A mňa vždy zaujímalo, aký je to pocit napríklad v tom výťahu pre tých ľudí po prvýkrát. A 2 série mi ľudia hovorili, že naozaj, že je to šialený pocit. A mne bolo veľmi ľúto, že niektoré takéto pocity v tom zákulisí presne pred tým vystúpením alebo po tom vystúpení nie sú nikde zachytené, že naozaj, je to pravda. A tak som sa aj rozhodol, že občas teda to zákulisie prešmátam to svojou kamerou a nakrútim také tie ich pocity, aj to, ako jeden druhému drží palce. Našťastie, ešte na lásku musíš. To je toľko zdravia. Tak vždy po tej časti, ktorá je odvysielaná, tak na stránke Tvoja tvár Markíza, ale aj teda na YouTube dávame ten vlog, že čo sa nám podarilo zachytiť a ako fungujú, ako si držia palce. Napríklad Pico objavil neuveriteľnú vec v skladbe Vidiečan. Dokonca sme prišli na to, že vlastne Destiny's Child vykradli Vidiečana pred mnohými rokmi. To treba rozhodne vidieť. A samozrejme jedna veľká téma sa rieši a samozrejme aj v tom zákulisí sme ho riešili my. Môžete sa na to pozrieť. A tu zostaneme v takom nevedomí a zároveň prekvapení. A tu máte. Áno. Ježiš, to ale že úplne, takže detská, ale úplne. Aj my sme... Ja som normálne, že neverím. Ona aj celá, jak vyzerala Lady Gaga, tak to bola Panášova úplne, prepáčte. Takže áno, aj to sme si tam všimli.
Aj diváci, ale naozaj. Aj diváci si to všimli. Takže aj to sa tam trošku rieši. No, však ale tak je to v zásade úplne v poriadku. A musím povedať, že počas včerajšej premiéry na televíznych obrazovkách sa súťažiaci stretli a dokonca robili aj live stream s fanúšikmi na Facebooku televízie Markíza a bolo to veľmi zaujímavé sledovať, ako oni vlastne sledujú tie svoje výkony, tu už vidíte, a potom komentovali s divákmi, čo si o tom celom myslia. A bolo úplne... to je silné, to chce veľa sebavedomia. Áno. A veľké ego. A mne sa najviac páčilo, že naozaj tí ľudia boli pokojní. Aj Lina tam bola, však ju tu vidno. Áno. A bolo skvelé, ako po každom vystúpení tí ostatní zatlieskali tomu druhému, lebo väčšinou tí, ktorí práve boli na tom obraze, sa na seba nechceli veľmi pozerať. Lucia Šipošová by vedela, to sa zakrývala, ten chcela. A bolo to skvelé vidieť to, že naozaj jeden druhému fandia, že je to naozaj fakt. Je to klišé, ale je to naozaj skvelá party. Pravidelne o tom rozprávame a evidentne je to tak, nie je to len vyslovene promo záležitosť. Je divoká aj v zákulisí? Evička je vždy. Evička je energia. Evička je energia. Ale to viete, že keď je zle, alebo keď ste unavení, treba aj s Evičkou chytiť, nabiť sa na 5 minút. Treba jej zavolať vždy. Dobre, ona je taký jadrový reaktor. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. Toniko, ty sa tu tak usmievaš, zabávaš, ale máš tu aj rôzne povinnosti. Ideme rozdať aj my trošku energie. Tou prvou energiou bude balíček kozmetických produktov Oriflame v hodnote 50 €. Áno. A ten od nás získava Ľudská Káčová, pretože tá sa zapojila do dnešnej celorannej témy. My sme totiž to riešili to, že bez ktorého nezdravého jedla si nevedia predstaviť naši diváci život a ona napríklad napísala, že ona sa stravuje zdravo. Ráňajky si dá zdravé, desiatu si dá zdravú, obed úplne najzdravší, ale potom to príde. Neodolateľná chuť na sladké. A to musí mať úplne za každý. Poďme odmeniť ďalšieho. A máme tu ďalšiu cenu a to je kniha Skutočné príbehy z relácie Reflex, ktorú napísala šéfredaktorka Zuzana Štelbaská. V knihe je spracovaných množstvo silných ľudských príbehov, ktoré môžu diváci sledovať na obrazovkách. Odhalujú to, na čo v televízii nie je dostatok priestoru, hlboké emócie a zákulisie z nakrúcania. A ku knihe pridáme ešte aj 2 lístky na koncert Macy Gray. Fajn. Wow. No a toto od nás získa Dagmar Krňanová. Tá si zase nevie svoj život predstaviť bez píce, ale zároveň napísala, keď má človek dostatok pohybu, tak môže zvládnuť aj pícu. Pícu. Dá sa to, není problém v takomto prípade, keď to je dobre rozdelené. Áno, ale ja som počul, že napríklad aj pri speve, vieš, lebo dnes rozprávame veľa o speve, aj tvoja tvár nepovedomie je celé o speve, že pri speve strašne veľa energie míňaš. Špeciálne napríklad... Niekto vie rozbíjať sklo spevom. Napríklad operní speváci vraj sú v tomto smere neuveriteľne fundovaní a dnes aj Evička Bláhová je neuveriteľná, takže sa máte naozaj na čo tešiť. My sa tiež na ňu veľmi tešíme. Presne tak. Táto diva spievala komplet celému svetu a dnes nám o tom bude rozprávať. Pekné ráno. Ty máš prázdne ústa? Áno, mám. Tak hovor. Pekné dobré ráno, Borisko. Ahojte, dobré ránko. Ty si pre nás pripravil, niekto oslavuje narodeniny. Niekto oslavuje narodeniny a vlastne, ak máme robiť nejaké novinky zo showbiznisu, tak vlastne môžem povedať jedine túto správu, lebo však najviac celého svetového showbiznisu bol na oslave Chrisa Martina, to je frontman skupiny Coldplay, prekročil hranicu 40-ky a môžete sa pozrieť, kto všetko prišiel na jeho oslavu. Jeho oslava bola ladená ako Charlie a jeho tovar na čokoládu, aj Jay-Z prišiel asi v okuliároch niekoho úplne iného. Ale Orlando Bloom a Julia Roberts a podobne. Vyzerá to na to, že tá oslava Downey Jr. asi dlho trvala. Asi dlho trvala. A do rána. Kde to bolo? V Amerike? Asi. OK. Jedne, že by Jay-Z prišiel do Británie. Takže nebolo to v medzilaborciách náhodou? V medzilaborciách, ak náhodou sa Jay-Z objavil v medzilaborciách, prosím vás, tak nás kontaktujte, ak ste ho náhodou nafotili. Ale Jay-Z by si mohli pomýliť, takže to... V tých okuliach rozhodne. Áno, jednoznačne. Super, dobre, ďakujeme a blahoželáme. Blahoželáme. 40 rokov, Kurník Šopa, ale ten čas beží. Mladý. Aha, zrazu. Ja som toho staročný. Mladý. Dobre, a teraz už si pozrieme čerstvé správy. Dobré ráno. Dobré ráno. Veru, tak je 8 hodín a to znamená, že opäť je tu čas na dávku pravidelných spravodajských informácií, tak si pozrite dnešné posledné ranné televízne noviny. Zaplatiť alebo nezaplatiť? Hovoríme o faktúrach za elektrinu či plyn. Chaos okolo nich sa ešte stále neskončil. A my vám teraz poradíme, čo by ste mali urobiť. Prosím, urobte s nimi toto.
Ten, kto poslúchol premiéra, účet nezaplatil a roztrhal ho. Do niekoľkých týždňov dostane nový návrh predávkových platieb na elektrinu. Rovnako tiež rozpis zálohových platieb za plyn. Kto dostal upomienku? Tá je bezpredmetná. Predajcovia ich už aj prestali posielať. Peniaze tých, ktorí začiatkom roka predsa len zaplatili, sa vraj nestratia. Rozdiel v pôvodných a nových faktúrach sa im vráti po skončení aktuálneho vyúčtovacieho roka, teda v januári alebo februári 2018. V prípade uhradených vysokých preddavkov k týmto prídu opravné faktúry s preplatkom. Mečiarove amnestie chce dať strana Smer na posúdenie ústavnému súdu. Premiér Fico najnovšie pripustil, že potom by za ich zrušenie Smer aj zahlasoval. Opozícia hovorí o naťahovaní času. Rakúsky minister zahraničných vecí Sebastian Kurz navrhuje vytvoriť utečenecké tábory mimo územia Európskej únie. Spravovať by ich mal úrad Vysokého komisára OSN pre utečencov. Podľa Kurza by takéto zariadenia mohli vzniknúť v Gruzínsku aj na západnom Balkáne. Tisíce žien pochodovalo po Londýne iba pár dní pred Medzinárodným dňom žien, aby podporili myšlienku hovoriť viac o rovnosti pohlaví. Takisto chceli svojim pochodom získať väčšiu pozornosť a podporu pre ženy migrantky, ktoré prichádzajú do krajiny. Ak by ste náhodou vy dnes chceli pochodovať, tak si určite so sebou zoberte dážnik, pretože bude oblačno až zamračené a na mnohých miestach prehánky alebo dážď, od 900 metrov sneženie. Najvyššia denná teplota 7 až 12 stupňov, na severe bude chladnejšie 3 až 6 stupňov Celzia. Fúkať bude prevažne západný vietor do 25 km za hodinu. Bio 3, čo je mierna záťaž. Tak verím, že dnešný upršaný pondelok zvládnete s úsmevom. Zostaňte ešte s Teleránom, dozviete sa veľa zaujímavého. Pekný deň. Krásne dobré ráno, no veru zaujímavé je to v tejto chvíli aj na slovenských cestách. Na mnohých miestach na Slovensku sa v tejto chvíli tvoria kolóny. Začíname Kysuckým Lieskovcom v smere do Krásna nad Kysucou, tam si teda postojíte v spomínaných kolónach. No a v kolónach si postojíte v Bratislave v podstate na všetkých hlavných ťahoch, ale predovšetkým na moste SMP v smere na Staromestsku, kde sa zrazili až 4 osobné auta. Nehodu tiež dokumentujú v Prešove na Rusínskej v smere na Svobodovu, tiež sa tam zrazili 4 osobné auta. No a neupravené cesty v tejto chvíli hlásite medzi Strátenou a Telgartom, tak na cestách si dnes naozaj dávate veľký pozor, prajem vám šťastnú cestu a pekné vstávanie s Teleránom. Dobré ráno, milí priatelia, vítajte späť v poslednej polhodine dnešného Telerána. Až mi zabelo, keď som si len ešte raz tak prebiehal kurikulum vitae. A ďalšie naše hostky, ktorú dnes máme k dispozícii, pani Eva Bláhová, prišla medzi nás. Dobré ráno vám prajem. Dobré ráno. Prepáčte, ja už môžem hneď tak z hurta začať? Tak začni, lebo ja som... No dobre, povedz. No, my dnes v Teleráne máme taký projekt, sme odštartovali Hýbsa. Vyzeráte úžasne, hneď sme sa začali rozprávať s Romanom, že to je neuveriteľné. Tak mňa zaujíma, či vy cvičíte vo svojom voľnom čase. Či máte vôbec na to čas? No, tak snažím sa trochu cvičiť, pretože keby ste prišli ku mne, tak pod stolom sú činky. Tam mám niekde steper odložený a ráno, keď vstanem, tak sa snažím 100 cvikov spraviť na posteli, aby som sa trošku rozhýbala. Ale treba povedať, tým, že učím spev, tak ja stále pracujem so svalstvom. Či vzbrušným, medzireberným, rozumiete, uvoľňujeme trapézia, takže my ten pohyb potrebujeme k spievaniu a ja s tými spevákmi dýcham, takže si udržujem určitú kondíciu. No a to je pravda, že vy ste sa museli už nadýchať z toho veľmi veľa, lebo ja sa vrátim iba k tomu vášmu kurikulum vitae. Keby som mal len vymenovať, kde všade ste vyučovali, tak tu asi komplet celý rozhovor týmto absolvujeme. Momentálne aktuálne fungujete v Banskej Bystrici, ale napríklad vy ste 32 rokov na VŠMU, potom ste aj v Nemecku ste vyučovali, v Norskej kráľovskej opere a tak ďalej. To je neuveriteľné, kde všade vy ste boli, dokonca slovenská žena 21. storočia, žena roku 2005 v Spojených štátoch amerických a tak ďalej. Vy ste toho strašne veľa postihali. A veľmi veľa aj odovzdali, musíme teda povedať. Tak už máme aj pár rokov, takže niečo som stihla, ale musím povedať, že nikdy v živote som nemyslela, že sa až tak ďaleko dostanem, to sa priznám. A teraz práve keď som prišla, tak som našla, že čo to tu mám, a tu mám peniaze z Hongkongu, z ktorého som priletela v piatok. Takže... Tak tu s nimi platiť nemusíte. Prosím, tu nemusím, nie, ale hovorím si, niečo tam je. Tak bola som veľmi rada, napríklad moja posledná cesta, pretože som Číňanov mala aj na škole, aj som vo Viedni učila, ale nikdy som v Číne
nebola. Zaujímavé bolo, že pred 60 rokmi môj otec bol na trojmesačnom turné v Číne, učil v Pekingu, v Šanghaji na konzervatóriu a povedal, uvidí, že raz oni prídu do Európy, je tam veľký potenciál. A ja som si naivne myslela, však ja idem, asi som prvá, čo tam budem učiť, a potom mi napadlo, veď môj otec tam učil, tak nie som tam prvá. Idete po stopách. No, tak, ale idem v jeho stopách. Ja som bola v Hongkongu, kde on nebol, lebo to bola anglická kolónia, ale on prešiel od čínskeho múru až na juh a bolo to veľmi úspešné turné. No a teším sa tomu, že som teda absolvovala aj túto krajinu, lebo v Japonsku som bola veľakrát, na Koreji, v Austrálii a keď to preletíme, tak vo Vancouveri na British Columbia univerzite. Tam mi neprišiel kufor, to bolo veľmi zaujímavé. Takže ma zobrali do obchodného domu a ma obliekli z vrchu až dole. Super. No veď som sa tešila. Samozrejme. Vždy sú nejaké také príhody s tým. No, bola som aj v Cape Towne práve minulý rok. Tak som veľmi vďačná za to, že mám tieto možnosti, ale vždycky to je ako so športom. Ja hovorím, ja veľmi prirovnávam tú našu profesiu k tomu, pretože my stále musíme podávať určité fyzické aj psychické výkony. Nakoniec aj ten pedagóg musíte pripraviť toho speváka tak, aby zvládal aj tie najväčšie javiská a ja, dá sa povedať, tých posledných 15 rokov jazdím aj so svojimi žiakmi, či do Metropolitnej opery, alebo či Glyndebourne, alebo Berlín, Antwerpy, Copenhagen, alebo Miláno. Takže to sú také milé prekvapenia. Svete. My sme sa s Romanom dozvedeli, že v podstate vy ste ako operná diva, prestali ste spievať, keď ste mali 62 rokov. Odvtedy učíte po celom svete. Ako to vyzerá? Keď ja som nebola operná diva, ja som robila koncerty, hej. Skončila som operný spev, ale potom som vo Viedni študovala piesne oratória. Moje prvé angažma bolo v Drážďanskej opere a 68 rok mi to úplne zmenil celý život a začala som sa venovať pedagogike a koncertnému spevu. Takže áno, ja som spievala veľa po svete, aj v Tokiu, v Osake, vo Washingtone, na Katolíckej univerzite, v New Jersey, v Cedar Rapids a tak ďalej. No a posledný koncert som mala vo Fínsku na jednom festivale a tam som si povedala, že ak to dobre odspievaš, Blahová, to bude tvoj posledný koncert. Aj sa tak stalo a odtedy hovorím, ani C-dur som nedala. Takže je to o tom, že ja som aj veľa spievala so svojimi žiakmi a musíte sa udržovať v kondícii. A nechcela som odísť tak, že povedia, no tá ešte spieva. Takže no ako to vyzerá, keď žiaci zavolajú Eve Blahovej, aby ich učila? To sa dozvieme po krátkej prestávke. S pani Bláhovou pokračujeme v našom rozhovore. Ešte raz dobré ráno, vítajte u nás a sme radi, že ste prišli, pretože ste mimoriadne vyťažená. Prednedávnom, koľko dní dozadu ste sa vrátili z Hongkongu? 3 dní dozadu. Zase čoskoro už niekam inám odlietate? Pozajtra. Nie, pozajtra do Petrohradu. Do Petrohradu, OK. Ale my sme skončili ten predchádzajúci rozhovor tým, že ako to vyzerá, keď vám niekto zatelefonuje, alebo ako to je, to sa volá, alebo sa niekde zapisuje, že ja chcem robiť s pani Bláhovou. No, zvyčajne ja poznám tých spevákov z tých kurzov, ktoré robím. A ja som pôsobila 8 rokov napríklad vo Fínsku, kde som učila v Turku na univerzite. A nakoľko tam je len bakalárske štúdium, tak oni sa, tí moji zahraniční, z ktorých poznám trošku, tak sa to hlási potom k nám do Bystrice na magisterské štúdium. Takže u mňa končilo asi 15 Finiek, ja neviem, Ukrajina, Rusko, Bosna, Hercegovina, Irán, Japonsko, Čína, Rakúsko. To boli všetko študenti. Ja som prvých 12 rokov mala len zahraničných študentov a teraz mám už konečne po prvý raz po dlhej dobe aj slovenských. Ale ako to vyzerá? Oni vám zavolajú, alebo ich manažéri vám zavolajú, alebo neviem si to vôbec predstaviť, že ako sa k vám vlastne dostanú, že, lebo určite ste vyťažená. Či máte nejaký zoznam, že kto môže, kto nemôže? Nie, to nemám. Nemám taký zoznam v žiadnom prípade, ale zvyčajne to býva buď na súťažiach, niekto príde za mnou, alebo na tých kurzoch niekto príde, alebo niekto skončí bakalárske štúdium a chce pokračovať u mňa, takže mi príde prípadne predspievať, alebo priamo sa prihlási na Akadémiu do Bystrice a po príjmacích pohovoroch, ak úspeje, tak ho zoberiem do triedy. A stalo sa vám niekedy, že no tak táďalto cesta nevedie, vy spievať nikdy nebudete?
No, to som nikomu nepovedala zatiaľ. A možno nám dvom. A naznačili ste to? Áno, viete, ja som začínala na katedre herectva, kde som 12 rokov učila hercov a všetkých televíznych hlásateľov v slovenskej televízii koncom 70. rokov, kde som sa strašne veľa naučila, že aj tam, kde nie sú dispozície hlasové, sa dá veľmi technikou veľmi pomôcť. No a toto sme chceli vedieť, lebo vy ste nám, keď sme sa tu takto rozprávali, ste povedali, že niekedy sa z človeka, ktorý nemá až taký veľký talent, dá urobiť mimoriadne výnimočný hlas a niekedy, aj keď má talent, tak proste sa s tým nepohne. Prečo to tak je? A ako sa to dá? K tomu treba strašne veľa ešte. V prvom rade treba muzikalitu, nestačí len hlasový materiál. Čiže treba vedieť počuť? Áno, musíte byť rytmus, musíte mať výborný rytmus, intonácia sa dá doladiť technicky, ale tá hudobná inteligencia tam musí byť. Nestačí všeobecná inteligencia, to je niečo iného. A potom úžasná vytrvalosť, pracovať, cvičiť. Takže o tom to je. Nie každý má tú výdrž, pretože urobiť jedného veľmi dobrého speváka sa nedá za jeden rok. To je tak, jak so športom. Musíte dlho trénovať tie loptičky na tú stenu, než sa dostanete niekde ďalej, než z jedného turnaja prejdete na ďalší. U nás je to z jednej súťaže na ďalšiu a potom z jedného predspievania na druhé. A psychika je tiež veľmi dôležitá. Nie všetci majú psychiku, aby zvládli predspievania, aby zvládli konkurenciu. Výborní sú v triede a prídu na predspievanie úplne zlyhajú. Dostala som trému, vtedy zlyháva zásadne dýchová technika a sa vám ten hlas rozkýve a jednoducho najradšej by ušli odtiaľ. Takže tam je dôležité tiež, že my musíme veľmi veľa pracovať aj po tejto stránke a pripravovať ich na to povolanie, pretože nie je to jednoduché výjsť na to javisko a my sme viazaní rytmom. My nemôžeme si urobiť pauzu tam, kde, povedzme, činoherný herec si môže spraviť. Sme viazaní tempom. My musíme všetko dodržiavať na javisku. Ten operný spev je veľmi náročný. A môže sa napríklad 30-ročný človek naučiť operný spev? Môže. Hej. Poznám taký prípad. Jozef Pročka sa začal učiť 32-ročný. To bol výborný nemecký tenor. Takže dneska sa posúva tá hranica, lebo všetci študujú najprv niečo iné. Ekonómiu, management, informatiku a prípadne potom až ten spev, takže trošku sa to mení. Môj otec tiež musel najprv práva spraviť Karlovú univerzitu, potom mohli ísť do Milána, otec ho potom pustil. A ja som musela ísť na gymnázium, na matematicko-fyzikálne. Aj keď ste bola skôr umelecky orientovaná. Áno, až potom som išla na Vysokú školu muzických umení. Takže trošku sa tá hranica posúva, to vidím aj na súťažiach, že mužský limit je 35 rokov, už jen to býva 32-33. Ďakujeme vám veľmi pekne za toto veľmi zaujímavé rozprávanie a držíme palce aj pri tom cestovaní, aj pri vychovávaní, ale celkovo pri radosti zo života, lebo vyzeráte ako človek, ktorý naozaj ten život si užíva. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Monika a Miňo sú našimi ďalšími hostiami a teraz ja by som to takto prepojila. Dá sa tancovať na operu? Decka, čo? Tak určite áno. Tak samozrejme, neviem. Skúšali ste to sa vôbec všeobecne niekedy? nevie, ale ja som choreografoval jednu operu v Košiciach v Národnom divadle. Aha. No a už to vieme všeobecne. Tak je to vonku. je to tu. My sme veľmi radi, že ste ale prišli, lebo vy ste ľudia nie len za, ale aj na tvári. Ty si predovšetkým v tom zákulisí, lebo ty si choreografom a hlavným tým vymýšľačom, ktorý nejakým spôsobom pripravuje to, ako sa hýbať na tom pódiu všetci budú. Tam ty si to musíš zase odmakať, ale veľmi, veľmi kvalitným spôsobom. Teda to musím ale povedať. zase, keď niekto vypadne, tak musí aj Miňo začať makať. A to sa nestalo tak dávno. Áno. To sme počuli, že a to sa nestalo tak. No my sme začali veľmi ťažko, pretože sa stali teda okrem Liny ešte nejaké úrazy, ďalšie dva, vlastne našim tanečníkom. Danko Antalek je v tomto momente, práve ho operujú. Joj, držíme peste. Takže držíme mu palce. Takže namiesto Danka som vybehol, ale nebolo ma našťastie vidno, lebo oni by si potom zvykli. Vieš, oni by si zvykli a potom by každý týždeň... Keď chlap doma ukáže, že vie žehliť, rozumiem, tak už potom sa to nezbaví. Takže tak. Dobre, poďme ale na to tancovanie, lebo to musí byť veľmi náročné. Ja vždy obdivujem tanečníkov, lebo speváci v prípade napríklad Tvoja tvár znie povedomie si idú to svoje. Musia to dať geniálnym spôsobom na ten jeden raz, ale vy vlastne tancujete komplet celú show. Striedate sa samozrejme, čiže koľko choreografií ty musíš odtancovať za ten jeden večer? Ako kedy, no, myslím, že v priemere aj 7 niekedy, ale takže, čo ja viem, 4.
4 najmenej, keď tancujeme. Dobre, takže v priemere 7, to znamená 7 rôznych... To je pekné číslo. Nie, keď je také maximálne číslo, tak včera bol špeciálny host, takže to sa stáva, takže niekedy je 9 čísel a v tom prípade sa stane tým tanečníkom, že naozaj 7 krát vybehnú. Ale presne to, čo si ty spomínal, Leni, že tam nie je problém, možno sa prekliknúť na tú variačku, ale tam je od štýlu do štýlu. Ty ideš z vidieku cez operu, ja neviem, do Nicole Kidman včera, proste zrazu si v kabarete. Takže áno. Si aj musíš pamätať tie choreografie všetky. A sú podobné? My nerobíš to tak, aby dievčatá keby náhodou, že zabudli, že... Alebo aj chlapci, že aby sa rýchlo tak skoordinovali? Tá tanečná kompania, ako každá tanečná kompania, má nejaký svoj ako telesný rukopis. Hej, to znamená, že my vieme, na čom môžeme stavať, kde nás telo pustí, ale to neznamená, že sa nesnažíme prekročiť aj nejaký svoj vlastný tanečný tieň. To znamená, že každá choreografia alebo nejaké nové číslo je samozrejme pre nás výzva. Niekedy sú stavy úzkosti, pretože naozaj máš na to 4 dní reálne, to nie je týždeň, lebo potom začnú kamerové skúšky, také skúšky, priestorové skúšky, kostýmové skúšky. Možno potom taký handicap ako Tomášové Bezdedové vysoké topánky. A potom sa celá tá choreografia rozsype zrazu to. Proste to, čo bolo dohodnuté a všetci sme spokojní, zrazu na javisku už neplatí. Takže reálne na to sú 4 dní a potom sa stane, že nie všetko ide ako úplne ľahko. A toto som sa chcel práve spýtať. Ja si pamätám ešte, asi to boli 2 roky dozadu počas Super Bowlu, alebo tak nejak Katy Perry mala choreografiu a všetci si ale všímali len, myslím, že to bola Katy Perry, všetci si všímali len jedného tanečníka. Boli tam 2 takí žraloci, ktorí mali akože veľmi koordinovane tancovať, ale jeden si išiel svoje úplne, všetci sa potom na tom bavili. Inými slovami vôbec nemal šajnu ako choreografia, aká tam je. Solista, áno. Stalo sa ti niekedy tiež, že si bola tak stratená, asi tak improvizovala, akože videla si a išla si úplne úprimne. Či sa to stáva? Aj niekoľkokrát. Určite sa to stáva, samozrejme. Okienko je vždy vítané. A dievčatá idú potom hneď podľa teba, alebo... Nie. Ja sa potom napojím, ale akože tak to je profesionálne v tom, že vlastne ty sa musíš napojiť na tie pohyby, ale samozrejme zahraš to na kameru. Vždy ide o výraz. Prehodíš vlasy je vždy fajn, to je OK. No, vieš, lebo ako upozorníš na chybu len v prípade, že spravíš zris. Hej, pokým sa toto neudeje, tak divák, ktorý nepozná choreografiu a nebol s nami na sále, samozrejme nie. Ale ja áno. Áno. A ja tam mám vzadu taký svoj kútik, kde niekedy sa nedá publikovať, čo sa tam akože... Ale nie, ako musím ich pochváliť, je to proste kvantum práce a hlavne to, lebo vieš, to nie je, že ty si uvedomíš, čo ideš tancovať, ale musíš si uvedomiť tú rolu. Dajme tomu ten interpret, ten jednotlivý, sa chystá celý týždeň na niečo, na nejakú inú osobnosť, dá si iné šaty a zmení sa. Ale oni sa vlastne musia zmeniť niekedy 6 krát. A keďže mu to nemôžu pokaziť, ale majú práve že v tej osobnosti a v tom prevtelení ho podporiť, tak oni to samozrejme musia žiť s ním. Že keď je niekto Lady Gaga a je poker face, tak v tom momente všetci na javisku musia byť poker face. Keď niekto v kabarete miluje diamanty, tak všetci musia byť proste, všetci musia milovať, že tam je naozaj to, že si musia uvedomiť, áno, toto je moja teraz rola, prestávam byť nie že sám sebou, ale prestávam byť ten, kým som bol pred 10 minútami. Rýchlo kostým, neviem čo, make-up, zmena účesu a bum, som tu, som späť, úplne niekto iný. No, musím povedať, že Monika, to je veľmi dobré. Sledujeme ťa, Monika, aj na Instagrame s tvojimi babami, ako tancujete. A toto musíme teda povedať, že to nie je len Monika, ale proste to je komplet celý tým ľudí, babs z Lady Delicious, ale aj chalanov. Pastelky, takže naozaj akože klobúk dole fakt brutálnym spôsobom. Nie, ale že oni to musia odmakať, vieš. Jasné. Ale zase s tebou je asi radosť robiť, ty si taký celkom v pohode človek, takže to je základ, vieš. Ale iba celkom. Ale tak musíš niekedy zakričať, ale v princípe je to veľmi veselé. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. My ideme s Lenkou cvičiť, ani hociako, pretože keď ideme do posilňovne alebo aj von, tak sa musíme pekne obliecť športovo a funkčne. A každý ten šport alebo to cvičenie má svoje atribúty, ktoré by malo mať aj teda k nemu adekvátne aj to oblečenie. Zaujímavosťou je, že možno si niekto povie, že riešiť oblečenie do posilky, že to je také
prežitok, že veď žiadna veda, ale dokonca som čítala nejaké, že psychológovia sa vyjadrovali, že čím krajšie, veselšie, farebnejšie oblečenie, tak tým sa tá žena lepšie cíti, ako keď si oblečie nejaké jednoduché, obyčajné, vyťahané tepláčiky a tričko. Čiže aj toto je, ale samozrejme najdôležitejšia je tá funkčnosť, ktoré by malo teda spĺňať. Čiže keď sme spomínali tancovanie, čiže máme tu tanečné cvičenia, k tým sú asi alfa omegou bývajú tenisky a podprsenka pre dámy. To je absolútny základ, pretože tenisky, na nich sa držíme, s nimi vlastne 80% asi toho cvičenia fungujeme a potom podprsenka, aby teda tiež držala všetko na mieste. Čo sa týka oblečenia, v tomto prípade určite zabudnúť na bavlnu, pretože bavlna môže veľmi znepríjemniť a sťažiť dokonca cvičenie, pretože tým, že má savé schopnosti, tak nasaje ten pot, keď sa spotíme a môže tam byť jednak môžeme prechladnúť a druhé pridáva na váhe. Alebo to môžeme zobrať potom, že to je taká záťaž. Čiže ideálne je napríklad takéto tričko kombinované... To je babské asi, že? Áno, dámske. Kombinované zo špeciálnej látky, ktorá vlastne saje pot, je vzdušná, vypustí takú tú paru a ešte je aj efektná, keď si obrátime, tak má tam takú tú dierkovanú látku, ktorá pôsobí efektne aj funkčne zároveň. Potom máme samozrejme kúsky, ktoré sú kombinované dva v jednom, čiže tuto máme napríklad top kombinovaný aj s podprsenkou, čiže to nám tiež uľahčí výber toho outfitu. Áno, drží v podstate. Páni to majú jednoduchšie, čiže tam napríklad na to behanie je ideálne zvoliť takéto šortky, ktoré sú kombinované aj teda ako keby už so spodnou bielizňou priamo. Čiže opäť všetko je to o tom pohodlí a funkčnosti. A páni to majú ľahšie, to by som zhodnotila. A dámy to majú zase krajšie, pretože naozaj musím povedať, že dnešná móda týchto oblečiek je naozaj veľmi dobrá, pretože je to farebné, svieže a funkčné. Tak, a tam by sme to aj nechali, že to športové oblečenie je predovšetkým o funkčnosti, až potom ten dizajn, ale ten dizajn je nejak už ruka v ruke svojím spôsobom dnes. No! Ale máme tu Mirku, ktorá je ambasádorkou nášho projektu Hýb sa Slovensko a varíme chutne, zdravo, aby aj naše detičky mali energiu a nesiahali napríklad po takých čipsoch alebo čokoládach. Áno, ale tak zase 70% čokoláda nie je taká hrozná. Ale tu nám máme názorný príklad toho, že vlastne máme za chvíľu 8:30. Áno. Takže varili sme od 6:00 a ja už tu asi hodinu stojím, takže mám 3 zdravé sneky hotové. Takže naozaj neznamená to, že musíte sa zasekať v tej kuchyni na celý deň, chcete tým deckám pripraviť niečo lepšie. Niekedy si proste stačí vydeliť nejaký ten večer, pustiť si do pozadia dobrý film alebo hudbu a za 2 hodinky si navaríte niekoľko vecí, ktoré si potom môžete trošku pomraziť alebo niečo z toho vydrží aj niekoľko dní a máte vybavené, nemusíte deckám kupovať niečo polotovarové. Keď si hovorila o tom kupovaní, tak dnes máme 6. marca a dnes má narodeniny môj kamarát, Roman Vraško. Áno, gratulujem. A ja by som... Narodeniny nám prajeme. Happy birthday to you. My si hovorili, že nebudeme o tom hovoriť. Vám, milí televízni, prajeme krásne ráno a ešte ako darček, Román, taký malinký taneček. To je pre mňa? Áno, len ale pekné ráno, milí televízni diváci. Ďakujem.